Slovo poslanie sa podľa mňa vníma trošku inak ako jeho pravý význam. Ak máš práve nejakú slabšiu oblasť v svojom živote, o ktorej ty sám vieš, že je slabšia, tak to je práve to poslanie. Ten dar je niečo, čo si dostal. Najdôležitejšie to tvoje, prečo si prišiel, tá idea, je, aby si zvládol tú dualitu, aby si zvládol, lebo ten život je náročný. Ja som to hovoril už viackrát, že proste to, že sme tu, to je náročná vec. Tá dualita, to je jeden z najťažších procesov. Ty vieš, že máš svojho anjela strážneho, ktorý urobí to, že ťa odtiaľ to nepustí skôr, ako ste sa dohodli. Takže je daný deň, kedy odtiaľ to máš odísť, a čiže môžeš sa spoľahnúť, že ten strážny anjel ťa tu proste udrží. My si myslíme, že kontrolujeme ten život. Ty si vyberáš, ako veci pôjdu, ale v skutočnosti je to veľmi dobre načrtnuté umelecké dielo, ktoré sa urobilo. Tie rozhodnutia, že tu my dvaja dnes sedíme, sa urobili už dávno predtým. Dnes tu sedíme len preto, aby sme pochopili, že prečo sme to rozhodnutie urobili. Čiže celý tvoj život je vlastne len o tomto, že ty sa snažíš len rozumieť, že prečo sa deje tá vec, ktorá sa teraz deje. Nikdy nemáš emóciu v tom, čo sa deje teraz. Môže sa ti stať, že nejaká emócia tam príde, pretože ti tento okamih pripomenie nejaký, ktorý si už zažil. Vítejte u dalšího dílu Progress Talk. Mým dnešním hostem je Maroš Vago. Budeme se bavit o přítomném okamžiku, životním poslání, vnitřním klidu a o tom, proč se člověk někdy odpojí sám od sebe. Dostaneme se ale i k tématům, jako je duše, mysl, deprese, úzkost a hledání větší rovnováhy v životě. Předtím, než se pustíme do tohoto dílu, vás chci požádat o malou laskavost. Dejte odběr tomuto kanálu. Díky tomu budeme moct pokračovat s natáčením těch nejhodnotnějších dílů Progress Talk v plné délce a zadarmo. Přeji příjemný poslech. Spousta lidí bere doplňky stravy naslepo, ale často vůbec neví, co jejich tělo skutečně potřebuje. Makromo mi z krevního testu vyhodnotilo jenom to, co dává smysl. Mně třeba vyšel mírně vyšší LDL cholesterol a nízký vitamin D. Takže jsem upravil stravu, přidal víc vlákniny a pravidelný pohyb a Dčko teď cíleně doplňuju. Vy, jako posluchači Progress Talku, máte u Makroma 10% slevu s promokódem Progress Talk. Ty jsi v jednom z rozhovorů zmínil, že tvým jediným posláním je rovnováha. Já si třeba pod tím posláním životním, a věřím, že i hodně lidí představí nějakou práci nebo takhle, tak jak si to myslel, že je to pro tebe rovnováha, to poslání? Keď napríklad povieš, že ty si pod tým predstavuješ nejakú prácu, tak ako si to ty predstavuješ? Že predstavuješ si tú rovnováhu v tej práci? Skús mi to opísať, že ako to máš, dajme tomu, keď sa povie rovnováha a oprel by si to tú pracovnú oblasť. Já jsem to spíš myslel tak, že to poslání beru jako tu práci. Aha, OK. Že prostě když řeknu, že je něco moje životní poslání, tak je to, že dělám rozhovory. Nebo prostě je někdo psycholog nebo nějaká jiná profese. Ale mě právě zaujalo, že ty si řekl, že to poslání tvoje je ta rovnováha, že mi to tak jako tam úplně nesedělo. Ja som to už aj niekde o tom hovoril a je to aj taká silná téma, že to poslanie, slovo poslanie sa podľa mňa vníma trošku inak ako jeho pravý význam toho slova je. Lebo sú dary a je poslanie nejaké, alebo sú poslania. Čiže s darmi sa narodíš, to sú veci, ktoré ti idú dobre, v ktorých možno nemusíš hľadať takú rovnováhu, lebo to sú veci, ktoré ti proste idú. Ale a tam zvykne človek povedať, že moje poslanie je človek povie ten dar, ktorý dajme tomu má. Keď dajme tomu robíš dobré rozhovory, tak si myslíš, že je to tvoje poslanie, ale takého hlbšieho psychosomatického hľadiska je to trochu inak, je to naopak. A to poslanie je zvyčajne to, na čom si prišiel do toho života pracovať. Čiže ak máš práve nejakú slabšiu oblasť v svojom živote, o ktorej ty sám vieš, že je slabšia, tak to je práve to poslanie. Ten dar je niečo, čo si dostal, čo ti ide automaticky, v čom si automaticky dobrý, nemusíš sa nad tým nejako veľmi zamýšľať, nemusíš sa na to veľmi pripravať, samozrejme môžeš to šperkovať na profesionálnu úroveň, ale je to ako keby ti to ide samé. Čiže niekto druhý príde a povie, že wow, že ty si aký dobrý v tomto a ty mu povieš, že áno, že uvedomujem si to, ale zároveň vnútri vieš, že nejako to ide samo, že ani si nemusel nad tým veľmi drať. Proste je to tvoj dar.
Ale poslanie je niečo iné. Poslanie je to, čo ten druhý človek na tebe nevidí. On pochváli ten tvoj dar a povie ti, že tento dar je tvoje poslanie, ale v skutočnosti my si to len zvykli tak používať, ale neviem prečo v spoločnosti sa to tak ujalo, ale v skutočnosti to práve poslanie, pre ktoré si sem prišiel, je tá tvoja najslabšia časť. Čiže niekedy to môže vyzerať aj tak, že to, o čom si ty myslíš, že je tvoj najväčší dar, je vlastne aj tvoja najslabšia časť, lebo tam vlastne akoby vypneš a nevšimáš si to a odtiaľ zvykne byť aj to akoby tá najťažšia oblasť, to je že tvoja slabina. Poslanie je teda tvoja akoby slabina, na ktorej musíš pracovať celý život. Raz sa ti bude dariť lepšie, inokedy horšie podľa toho, akú fázu života máš. Takže poslanie je skôr taký vnútorný radar, ktorý ťa naviguje stále na to, aby si zvládol určitú vec v tom živote. Ak veríme na nejaké opakované životy a reinkarnáciu, tak v každom tom živote prídeš s niečím, na čom chceš popracovať. Čiže prídeš popracovať na poslaní v skutočnosti. Takže dary sú dary, tie ti idú ľahko, ale poslanie je vec, na ktorej najviac potrebuješ robiť. A prečítaj mi, ako som to povedal niekde, lebo začal si tú otázku, že tá rovnováha je pre mňa samozrejme dôležitá v tom zmysle, že mohlo by to byť kľudne moje poslanie. A v tom, že je to akoby moja najslabšia oblasť, pretože niektoré veci mám tak silné, že iné samozrejme sú tam slabšie, čiže mojou úlohou celý život. Aj keď nad tým tak rozmýšľam, z takého pohľadu som sa nikdy na tom nezamýšľal, ale kľudne by som, keby si sa ma opýtal, že aká je moja akoby také moje poslanie, tak by som povedal toto, že rovnováha, lebo je veľmi dôležité, že keď sa držíš tou zlatou strednou cestou, keď ideš a si v tej rovnováhe, tak tebe sa akoby nedejú, poviem to, že nedobré veci. Dejú sa ti veci buď OK, že v pohode, alebo aj veľmi dobré, proste, lebo si to tak nejak zaslúžil, poviem v úvodzovkách, lebo robíš všetko akoby takou správnou cestou, čiže si v rovnováhe. Ale keď tlačíš nejakú jednu vec vo svojom živote, iné ti unikajú, tak proste hovorí sa, že keď sa dotkneš vody, tak vlastne prstom tak ju rozvíriš a tá vlna sa naspäť vráti k tebe. Takže toto je tá rovnováha, že v mojom živote určite tá filozofia taká, že sa snažím čo najmenej rozvírovať tú vodu. Že aby som išiel takým prirodzeným tokom toho života, aby sa tam nediali príliš veľké extrémy, že jeden deň zažívam veľkú slávu a druhý deň automaticky, keďže si tú vodu rozvíril, vodu toho života, tak na druhý deň ťa to hodí vlastne na opačnú stranu a to si akoby aj málo kto uvedomuje, že tí ľudia, že radšej dajú plné bomby do toho, aby dneska im bolo dobre, ale zákonite môžu očakávať, ale tak funguje tá 3D hmota, že to je taká voda, o ktorej chceš, aby bola čo najmenej, aby bola pokojná tá voda, aby si bol v rovnováhe, takže takto som to myslel. Jo. No to je přesně, co jsi dodal jako v zápětí, že člověku se přestane dařit jako nějakým způsobem, když je v té nerovnováze. Lebo tie výkyvy sú tam veľmi silné. Ten extrém príde tak, že on ťa vlastne zomele. Ty keď si není pripravený na to, ako to funguje, a keď tomu nerozumieš, tak ty si naozaj myslíš ten jeden, a všimni si veľa ľudí, určite máš tie zážitky, že si mal niekoho, kto sa nesmierne tešil a kľudne mu to aj nejakú dobu vydržalo. Ale zákonite potom, lebo tak funguje ten dualitný režim tej 3D hmoty, proste to je dualita. A čiže čo najmenej sa dostávať do konfliktu s tou dualitou, čiže ísť akoby takou zlatou strednou cestou, to je filozofia dávnych kultúr, cez to sa vlastne aktivoval kundalini energia, že tá kundalini energia sa aktivuje vlastne, keď si v tom strede. On akoby z takého tibetského, sanskritského učenia to funguje tak, že ona sa vlastne vyplavuje medzi dňom a nocou, alebo teda v prítomnom okamihu. Že ten deň, keď je na prelome, vlastne keď sa končí deň a začína noc, alebo keď končí noc a začína deň, že všetko vlastne, kde je taký ten magnetizmus vyrovnaný, tak tam sa vlastne vyplavuje tá kundalini energia, ktorá je vlastne liečivá, najsilnejšia energia, ktorá prúdi našim telom, je to tá božská energia a tá sa aktivuje práve v tej rovnováhe. Takže ako náhle ty beháš veľmi do tých extrémov, tvoj život je rozladený ako tá voda, že sú tam vlny a ty si není schopný začínať nové veci,
tvoriť niečo nové, ty stále iba, ja to volám, že si v hasiacom procese, že hasíš proste problémy a niektorí ľudia proste oni vidia, že sa uberá niečo nejakým nedobrým spôsobom, neriešia to, počkajú si, až keď to vlastne vznikne z toho problém a začnú to ešte vtedy riešiť. To je tá hasiaca energia. Čiže ak si šikovný a chápeš to tu, tak vieš predpokladať, kedy sa to môže stať a je veľmi príjemné vlastne sa vyhnúť tým veciam. To neznamená, že kontroluješ ten život, lebo to v skutočnosti nedá. To by iba tá naša myseľ alebo to naše ego chcelo. Ale keď sa vieš spoľahnúť na mechanizmus života, čiže na to vyššie a na to prúdenie toku života, že je v poriadku, tak potom tvojou jedinou úlohou je držať sa v rovnováhe. Čiže nič nepreháňať, ale ísť akoby aj si užiť veci. To není, že si všetko si užiješ, práve že ešte viac, ale si v maximálnej rovnováhe, čiže nevyhľadávaš extrém. A vtedy ten život prúdi veľmi dobre. A toto je akoby aj taká moja sná, lebo chápem už, ako to tu funguje. Neviem, z nejakého dôvodu sa mi to tu rozumiem, alebo vidím ten kód života, ako funguje. To neznamená, že ho vždy viem správne žiť, ale akoby rozpoznávam už ten kód života a on si proste vyslovene vyžaduje tú rovnováhu. Za tou rovnováhou je taký zaujímavý pokoj a z toho pokoja sa dajú robiť skvelé veci. Tam je radosť, tam je tvorenie, tam ťa život veľmi baví, nestáva sa ti niečo neočakávane nepríjemné a ak sa stane, tak vieš, že je to, lebo keď robíš akoby veci správne, napriek tomu sa udeje niečo nedobré, tak ty proste cítiš a vieš, že je to v poriadku, že to je nejaká lekcia, že sa tam niečo učíš, že ti to doručilo to vyššie vedenie. Ale keď to robíš takého ega a si v nerovnováhe a preháňaš veci a z extrému, tak sa ti v kuse dejú proste prúsery. A ty len hasíš a nemôžeš nič tvoriť a nakoniec centrálna nervová sústava je vyčerpaná, ty si vyčerpaný, máš konflikty, hádaš sa, vzťahy ti nefungujú, vieš, takže takto som to myslel, ak som to niekde povedal, určite som to myslel takto, že mňa baví taký dobrý život ma baví. Baví ma, keď ten život je dobrý, keď je to v rovnováhe, keď to všetko funguje, keď je to taká šachová hra, že trošku predpokladáš tie kroky dopredu a vieš, čo sa stane, ale zároveň stále hovorím, nie je to controlling. Je to proste, že tak zaujímavým, nie je to ten ego controlling, je tak zaujímavým spôsobom a potom tí ľudia zrazu prídu lebo ty sa stávaš takou šedou myšou, že okolo teba nikdy není žiaden problém, žiadne problémy nemáš, všetko funguje, zdravie ti funguje, darí sa ti a potom niekto, kto je šikovný, tak príde a opýta sa ťa, že počkaj, ty čo robíš, že nikde nevyskakuješ, že s tebou není žiadne problémy a toto je to. Ty proste funguješ v rovnováhe v živote. Teďka ještě přemýšlím nad tím, jak si vymezil ty dva pojmy, to poslání a ten dar, tak je možný, že když to dám na tom příkladu, tak teďka to zní teda špatně, ale dejme tomu, že ten dar je to dělání těch podcastů a zároveň i to poslání může být, nevím, že třeba mi není tak příjemný mluvit před lidma nebo mluvit na kameru. Jestli jako se to dá propojit to, ano, že já budu zpracovávat tu moji slabost, ano. Ale zároveň je to něco, co mi třeba přirozeně jde, nebo mě to baví? Áno, teraz si to skombinoval tak šikovne a určite sa to dá takto povedať a som rád, lebo toto je vlastne taký vyšší level toho prepájania, toho poslania s tým darom, ale akože ak sme to chceli vysvetliť pre poslucháča, tak dar je dar a poslanie je niečo. Dar je niečo, čo ti fakt ide dobre, poslanie je niečo, kde máš problémy a musíš na to makať. Ale takto, ako si to postavil, to kľudne môže byť, že ty si uvedomuješ, že si výrečný, že dobre sa ti komunikuje, zaujímajú ťa témy, dobre ti funguje hlava, čiže si šikovný v tých rozhovoroch, čiže môžeš robiť podcasty, ale bojuješ takou svojou temnejšou stránkou, o ktorej nikto nevie, lebo nie je to vidieť na tej kamere, ale keď ideš napríklad na ten podcast, tak máš zvláštny typ napätia, stresu, to sebavedomie je nižšie, neveríš si tam, hlava ti hovorí, že počuj, toto nezvládneš, na čo sa tu hráš, vieš, ten vnútorný hlas, takže presne, to môže byť kľudne poslaním, že musíš zvládnuť vlastne nízke sebavedomie, alebo to je znak nízkeho sebavedomia. Takže tvojim poslaním presne môže byť nízke sebavedomie, ale zároveň máš dar komunikačný. Takže sa to trošku tak spája, že ty vlastne robíš to, čo robíš veľmi ráda s darom, každý ťa chváli, ale ty vnútri vieš, že niekde je ten démon, ako sa povie, niekde je ten strašiak vnútri a s tým musíš ty pracovať, ten ťa naháňa proste. Tak, no. Jako, já se to snažím totiž, jako vždycky, když slyším nějakou myšlenku třeba od tebe teďka, tak si to nějak interpretuju do toho vlastního. Super. A i jak jsme se bavili o tom basketu, tak nad tím přemýšlím třeba, když je to poslání, když to mám takhle pojmenovat, tam jsou hodně vypjatý situace v tom sportu, tak aby prostě po každém nedaném koši jsem se nenaštval. Krátká vsuvka o partnerově podcastu Niohack.
Já sám sportuju, takže si dávám pozor na výkon a regeneraci a můžu doporučit tyto produkty. Používám Hydrofuel na hydrataci a energii při tréninku, Magnezing pro správnou funkci svalů a nervové soustavy a kreatin pro sílu a růst svalové hmoty. Vy jako posluchači Progress Talku máte 15% slevu s promokódem Progress Talk na všechny produkty. Více informací najdete v popisku videa. Napríklad. Naštveš sa preto, lebo to sebavedomie je nízke. Vieš, že vždy si musíš samozrejme povedať, kde tá slabšia stránka je. Že mohlo by sa ti zdať, že na prvý pohľad je to v tom, že sa naštveš a nechceš sa naštvávať, ale v skutočnosti si to musíš trošku aj rozdrobiť, ísť hlbšie, keď už si uvedomuješ, že tam je tá tvoja slabina. Takže prečo sa naštveš? A je to buď príliš veľký tlak na seba, čiže neoceňuješ sa, tá sebeláska je vlastne na nižšej úrovni, čo samozrejme akoby väčšina spoločnosti máme s týmto problém, lebo to sú dnes už veľmi dobre uchopiteľné vedecké štúdie, že ako sa to stane, že máš nízke sebavedomie, to je veľmi ľahká vec, alebo prirodzene z tej spoločnosti to vychádza. Takže ty musíš, už keď ťa to zaujíma, tak ideš pomaličky, akoby, dá sa to kľudne logikou na to prísť, keď nie, tak na to presne fungujú psychológovia dobrí a terapie dobre, že dá sa získať vlastne tú informáciu, že kde presne tá slabina je, že čo je to, čo sa spustí v tebe na emočnej úrovni, prečo sa na seba hneváš, keď ten koš dopadne tak, ako dopadne, že čo sa tam vlastne spustí. Niekto to obratí smerom na tých spoluhráčov a niekto samozrejme na seba, ale je potrebné vedieť, že čo to presne je a čím hlbšie to rozkuskuješ, tým lepšie sa môžeš dostať k tomu svojmu poslaniu. A keď to raz zistíš, tak aj vtedy ti veľmi akoby odľahne, lebo ty už vieš, na čo máš robiť. Najlepšie sa liečia veci, keď proste už o nich vieš, že ja som vždy bol taký, keď som bol aj malé dieťa, že keď mi niečo išlo byť, že som cítil, čo je na zdravotnej úrovni, tak som tak rozmýšľal, že nebolo mi to akoby príjemné, že ide na mňa nejaká chrípka alebo niečo, otravovalo ma to, že ako je to možné, ja som mal svoje plány, ja som veľa športoval a všeličo ma bavilo proste a som rozmýšľal, že tá chrípka ja ju nechcem dostať, lebo ma spomalí ale nešiel som do toho takým egom, takým pretlačením a takým odporom, ale snažil som sa rozmýšľať, že ako sa to kde mohlo stať, že čo je vlastne tou príčinou toho. A mi to veľmi pomáhalo v tom, že som vlastne logicky zrazu prišiel na to, že som niečo prehnal, že som niekde som vedel, že keď som sa osprchoval, mal som chvíľku vydržať ešte v teple a nemal som sa hneď rozbehnúť von, ako by takou detskou hlavou na to idem. A toto mi kľudne stačilo na to, aby som našiel ten dôvod, lebo ten predný mozog, on má tú logiku a ty keď prídeš na to, že s čím máš dočinenia, okamžite s tým celé telo začne pracovať. Ty sa trošku uvoľníš a to telo spustí liečebný proces. Aj hlava, aj všetko. Ale keď na to neprídeš, že proste je tam ten otáznik, tak ideš do takého strachu, odporu, paniky a vtedy sa to prevalí. Vtedy tá chrípka má možnosť vyliezť, alebo čokoľvek, čoho sa bojíš v tej situácii, tak ona vtedy nezastavíš, akoby nezastavíš ten proces. Takže všetkému, čomu rozumieš, tak máš tendenciu ju začať liečiť. V prvom rade akoby potrebujeme logicky veci pochopiť a tým sa spája aj to hlbšie v nás na takej hlbšej úrovni, že keď veríš proste, že si nejaká esencia, že si nejaká duša, že máš nejaký potenciál, to telo má liečebný proces, mysel má liečebný proces, čiže tomuto veríš, to je filozofia, ktorej veríš, alebo aj nejakej inej, len musíš mať niečo, čomu veríš, že nejakému liečebnému procesu. Tak potom ti už chýba len ten kúsok, tá logika, že ako sa to deje. A to nemusí byť napríklad, že teraz musíš veľmi komplikovane priznávať si, že také na tvojej úrovni, ako tebe to stačí, aby ten strach odišiel, aby ten odpor odišiel. Takže prídeš na to, trošku sa nad tým zamyslíš, najhoršie, keď nad tým mávneš rukou, vidím, že veľa ľudí proste veci nerieši a je to strašná škoda, lebo ty keď vieš, o čo sa jedná, môžeš sa tomu postaviť. A vtedy takto som sa vlastne naučil, že išla na mňa nejaká chrípka, ja som to proste zastavil, alebo išlo na mňa niečo náročné v škole, ja som to zastavil, išiel na mňa ťažký zápas, ja som to zastavil, že bavilo ma pracovať s takýmto vnútorným kódom toho života, že čo sa to deje a že jak ma môže niečo len tak akoby prevalcovať, že nedávalo mi to zmysel, keď si uvedomuješ, že akoby sme silní ľudia, veľmi silné akoby bytosti, tak ako je možné, že nás niečo tak prevalcuje. Ako náhle to odtiaľ to pochopíš, tam nastáva tá manifestácia, čiže ty spustíš ten manifestačný proces, dajme tomu toho liečenia v tomto prípade. A protože jsi to jako uvědomil vlastně, že
teda šla na tebe chřipka a ty jsi uvědomil, tyjo, tady jsem to možná přetáhl na tréninku a nešel jsem třeba brzo spát, nechci mluvit jako za tebe, ale jaký tam byl teda ten proces myšlenkový? Podľa toho, v akej fáze života sa nachádzaš. Keď si dajme tomu dieťa, keď sme opisovali tú situáciu, tak toto ti kľudne stačí, že ty musíš chápať, že lebo už máš trošku tú skúsenosť, že keď bola zima s mokrou hlavou si vybehol von a vlastne nerešpektoval si ten proces po tom tréningu, o ktorom si vedel, že musíš nechať to telo trošku oddychnúť, tak zákonite samozrejme príde, zase si rozbúril tú vodu, než išiel si do nerovnováhy, takže zákonite príde niečo a tebe ako dieťaťu toto vysvetlenie úplne stačí, lebo ty to pochopíš, že tu som urobil chybu, nerešpektoval som to telo, že som mohol dostať 15 minút v tej šatni, že som sa mohol kľudne prezliecť, mohol som tam upokojiť ten proces, nech sa mi tá hlava vysuší, ale proste vybehol som von, lebo už som bol niekde inde, že som sa tešil na niečo iné, alebo som sa niekde inde ponáhľal, tak ty prídeš kľudne aj na takýto dôvod. A vtedy je ten proces taký, že ty sa nezačneš týrať, lebo tam je potom, tam sa prejavuje to nízke sebavedomie, keď si začneš akože, že čo som to ja za blbca, že toto aj to je vlastne proces, na ktorom treba pracovať, lebo to nie je ten dobrý pohľad. Ale proste len prídeš na to, ukludníš sa, chápeš to, vieš, že na budúce to už urobíš inak, lebo si pripravený na druhý deň, lebo aj zajtra máš tréning, takže už to urobíš inak a upokojíš sa týmto procesom, že dnes mi to nevyšlo, ale to neznamená, že mi to nevyšlo, že sa svet rúca, lebo som na to aspoň prišiel. Na zajtra už som pripravený a čo môžem urobiť s tým dneškajšom, s tým dnešným procesom? Môžem tomu telu darovať teda pokoj. Že síce som vybehol z toho hlavou, ale keď príjem domov, dám si čaj, dám si horúcu sprchu, láhnem si skôr do postele, lepšie sa vyspím, lebo už vieš, že ideš liečiť niečo. Toto kľudne stačí. A samozrejme, toto by sme mohli vlastne posúvať do ďaleko vyšších levelov, takto som sa akoby naučil odčítavať mnohé procesy. Jasně, no. Já právě jsem to chtěl posunout, když už si to tady zmínil, tak trošku víc do hloubky, že teda, řeknu to jako hodně zjednodušeně, tak mi když tak pak doplň, že to objevování a zpracovávání těch slabostí neboli toho našeho poslání, tak je, proč se tady jako vlastně stále jako inkarnujeme, aby jsme se jako učili tyhle ty věci zvládat? Presne tak, výborne to hovorí, že my sem nechodíme kvôli nejakým veľmi komplikovaným a ani mnohým dôvodom. My sem kľudne, keď si to takto zjednodušíme, by sme mohli povedať, že toto je hlavný účel, pre ktorý sem chodíme. Samozrejme, prídeš sa sem stretnúť, narodil si sa nejakým rodičom, ktorých si vybral si nejaké prostredie, vybral si šport, ktorý budeš robiť, alebo nejaký druh umenia, alebo hrania na hudobný nástroj, to všetko sú výbery, ale najdôležitejší to tvoje, prečo si prišiel, tá idea, je, aby si zvládol tú dualitu, aby si zvládol, lebo ten život je náročný. Ja som to hovoril už viackrát, že proste to, že sme tu, to je náročná vec, tá dualita, to je jeden z najťažších procesov, alebo vývojových procesov pre tú dušu, kde sa môžeme objaviť, lebo tu je veľmi silný emočný systém, tu všetko proste vnímame, cítime, máme domnienky o všeličom, že tu ťa môže toľko veľa vecí proste rozhodiť, čiže ako dušu ťa najviac baví sem prísť a pochopiť to. A tým, že to pochopíš, tak to trošku budeš mať aj v rukách ten život a to je to, kam sa chceš dostať. To môže byť ten hlavný dôvod, že prísť na to svoje poslanie, na tú slabosť a na tej slabosti pracuješ, aby si sa dostal do rovnováhy. Kľudne to môžeme tak povedať, že máš toto jedna z najdôležitejších vecí, pre ktoré sa chodíš. Potom sú také mini ďalšie, všelijaké, ktoré tá duša je veľmi hravá záležitosť. Každá tá bytosť, každé to vedomie je veľmi hravé a má obrovský rozsah toho uvedomovania si a rôzne dary, všetci máme nejaké a rôzne veci, čiže si ju predstav, že prídeš, vieš, že si nesmrteľný, akože z pohľadu tej duše a máš možnosť hrať veľmi reálnu hru. Že až takú, že zabudneš na to, že je to hra, čiže to ťa baví najviac a do toho sa môže všetko možné stať. Máš len jedinú záruku, že máš so sebou nejakého strážneho anjela, teraz to hovorím naozaj, že naplno za seba, ale viem, že tieto veci tak fungujú, bol som toho súčasťou a aj sa celý život pohybujem, tiež som s niečím takýmto sem prišiel a ty vieš, že máš svojho anjela strážneho, ktorý urobí to, že ťa odtiaľ to nepustí skôr, ako ste sa dohodli. Takže je daný deň, kedy odtiaľ to máš odísť a čiže môžeš sa spoľahnúť, že ten strážny anjel ťa tu proste udrží na celú tú dobu. Takže keď už hráš tú hru, tak proste, že čo si vybral sem prísť na 85 rokov,
tak každý deň, ako sa zobudíš, tá duša chce, aby si čo najviac pochopil z toho poslania, čiže z tej svojej slabiny a potom čo najviac sa dostal vlastne do rovnováhy, čiže ty budeš akoby šoferovať ten život, nie život teba. A toto je tiež určitá úroveň vyspelosti pre tú dušu, keď už akoby si takéto veci uvedomuje. Že proste chceš, aby ten život bol dobrý, že si sem neprišiel proste zápasiť a hasiť a zničený odtiaľ to odísť a proste, že nachytať ešte nové všelijaké problémy a všelijaké, ktoré zasa na ďalší krát budeš musieť odstraňovať. Čiže cieľom je predstav si to, že prídeš do veľmi ťažkého basketbalového zápasu a proste čo je tvojím cieľom? Tvojím cieľom je, aby si tam cítil dobre, aby si čítal hru a aby si koordinoval hru, aby všetci tvoji spoluhráči s tebou dobre hrali, aby ste vytvorili vlastne umelecké dielo a na konci je vyhrali. Takže takto isto si predstavuj život, že tvojou úlohou je, že aby si nešiel vyplašený do toho zápasu, nepripravený, nevyspatý, aby si mal všetko proste, aby si to užíval v tom zápase. Takže toto je samotný život. Prídeš tým v podstate jedným poslaním. A najde si nás to poslání, nebo ta slabost, najde si nás jakoby sama? Nebo... To sa spoľahni. Ja? To sa spoľahni. Lebo to je taká vec, že to vieš v podstate, keď si šikovný človek, tak to vieš veľmi skoro vo svojom živote. Už ako dieťa cítiš, kde máš nejakú slabinu. A len sa o tom nehovorí takto často. Moderná psychológia už to vníma, aj neuroveda už to vníma z tohto pohľadu, že to poslanie je vlastne tvoja najslabšia časť a ona ťa vlastne, sa ti ukazuje hneď vlastne po príchode do života. Ak bereme, že prvých 5 rokov si v takej polohypnóze, lebo tam vlastne si na úrovniach, na úrovni theta frekvencií, to znamená, že ty si len čistý pozorovateľ života a pozeráš a načerpávaš si taká špongia systémy od svojich rodičov a od svojho okolia a po tých 5 až 7 rokoch ty začínaš akoby reálne trošku aj nad sebou uvažovať a tam vlastne sa ti už naplno ukazuje tá tvoja slabosť. Čiže to, na čo si prišiel. Môžu to byť aj, samozrejme, sa ti budú ukazovať aj ďalšie veci, ktoré si načerpal od druhých ľudí. Takže to je tiež taká veľmi výrazná vec, že to sa ti uloží vlastne do podvedomia a to podvedomie kedykoľvek, keby akoby premýšľaš alebo si v takých zvykoch alebo v autopilote, tak to podvedomie sa aktivuje a ty ideš z tých programov, ktoré si načerpal v tej hypnoze, bohužiaľ. Ale je tam určite jedna taká najsilnejšia vec, to je to poslanie, taká slabina a ta ťa proste naháňa, by som povedal, že aj každý deň. A potom třeba ty naše... V dnešní době už je to podle mě docela hezky pojmenovaný, i jsem se o tom bavil s lidma tady v podcastu, že přesně ty věci, ani to nemusí být třeba alkohol nebo drogy, ale třeba i ten jako workoholismus a takhle, tak to jsou všechno teda jenom nálepky, že si nechceme vlastně přiznat, že to je ta slabost a nechceme s ní pracovat? Presne tak, lebo keď si človek, výborne si povedal, lebo človek si bežne povie, že taký ten démon jeho je napríklad presne, že niekto vypije fľašku vína po večeroch a myslí si, že to je ten jeho démon, ale to ešte nemusí byť ono, tam môže byť za tým ešte hlbšie veci, ale presne ako si povedal, že tá komplikovanosť života tým, že máme väčšie možnosti, tak už dnes sú tak špecifické závislosti, že sa ti ani nezdá, že to je závislosť a je to už na ďaleko hlbšej úrovni. Čiže nemusia to byť len nejaké drogy a podobné veci, ktoré každého hneď napadne nejaká takáto vec. Dnes to môže byť naozaj že veľmi veľa vecí, ale v podstate sa ti ukazuje celý život, že čo v puberte alebo do tej 20-ky sa ti to ukazuje ako nejaká vec, ale v podstate ten spoločný menovateľ je stále rovnaký, len sa ti to ukazuje trošku akoby inak. Ale ten menovateľ je rovnaký, na to je vlastne tá terapia, na to sú psychológovia, psychiatri, aby vlastne na to, alebo lekári, celkovo medicína, aby sa aj na toto vedelo prísť, že čo je to spoločný menovateľ, ktorý ti ničí ten život. Takže môže to byť niečo, presne ako si povedal, veľmi špecifické, ktoré sa ani nezdá, že je taký problém. Kľudne to môže byť v nedobrých návykoch, zvykoch, že ten človek si nedokáže po sebe, dajme tomu, niečo upratať a neustále žije v nejakom takom mentálnom tlaku, lebo to vyčerpáva centrálny nervový systém, neporiadok okolo teba. Keď ty ho uznáš, že to je neporiadok, keď je to pre teba poriadok, tak vtedy to neovplyvňuje až tak tú nervovú sústavu, ale čiže ty niečo tlačíš pred sebou a môže to byť úplná blbosť, o ktorej nikto ani nevie a pritom je to tvoja veľmi slabá stránka a ničí ti život. A akoby zatváraš pred ňou oči, takže nemusia to byť len tie veľké závislosti viditeľné.
Já ještě s jednou tvojí myšlenkou byla pro mě tak jako těžce uchopitelná, tak doufám, že ji rozvětvíme úplně stejně jako tu rovnováhu, že ty si tam zmínil něco ve smyslu, že spíš než aby se jako ty se snažil všechno ovládat a všechno kontrolovat, tak se necháváš vést tím duchem. Podle mě si použil tohle slovo. Jako pro mě je to strašně, když se to popisoval, tak jako osvobozující mindset, že vlastně se tím necháváš tou intuicí duchem jako nějak vést a je to intuitivně správně, ale zároveň je tady potom ten mindset toho tvůrce, že já jako převezmu zodpovědnost úplně za všechno, za svoje myšlenky, za to, jak se cítím, za svoje emoce, ale připadne mi to jako protichůdný tyhle ty dva světy. Chápeš, jak to myslím? Ešte viem, ako to myslíš, ale skús to ešte trošku viac rozvetviť, lebo je medzi tým jasné oddelenie a k tomu sa chceme dostať, ale skôr ešte mi to trošku lepšie popíš, že... Doplňky stravy Neohack nejsou jen o sportu. Pokud chcete být zdravější a mít silnou imunitu, tak probiotikum Immunopro Plus, Immunocore a Omega-3 jsou produkty přímo pro vás. Vy, jako posluchači Progress Talku, máte 15% slevu na všechny produkty Neohack s promokódem Progress Talk. Více informací najdete v popisku videa. Ty jsi právě tady popsal, že jako seš teďka, jak jsme se bavili před chvilkou, ten ego control, nebo nějak takhle to bylo. Ano. A právě to tím nemyslím, tím tvůrcem, tou kontrolou, ale že vlastně se snažím prostě přijít na to a doufám, že na to nějak společně přijdeme, jako jak reálně velkou kontrolu my vlastně jako máme. Teraz si to povedal, dobre, presne. Veľmi malú. Okay. Veľmi malú. To je vlastne aj taká tá bežná otázka, že ľudia veľa rozoberajú, že čo je osud versus slobodná vôľa. A toto je vlastne ten typ, že my si myslíme, že kontrolujeme ten život a že vlastne že veď ty si vyberáš, ako veci pôjdu, ale v skutočnosti je to veľmi dobre načrtnuté umelecké dielo, ktoré sa urobilo, tie rozhodnutia, že tu my dvaja dnes sedíme, sa urobili už dávno predtým. Dnes tu sedíme len preto, aby sme pochopili, že prečo sme to rozhodnutie urobili. Čiže celý tvoj život je vlastne len o tomto, že ty sa snažíš len rozumieť, že prečo sa deje tá vec, ktorá sa teraz deje. Ale ona, že sa deje, bola naplánovaná tým tvojim vyšším ja, tým duchom už dávno predtým. Čiže ja chápem, že človek bežný má pocit, že teraz som sa rozhodol takto a teraz idem robiť toto, zdá sa to tak. To je tá ilúzia tej duality. Toto je téma akoby veľmi hlboká a zároveň si už dovolím o nej hovoriť takto na rovinu, lebo už na to veľmi prichádzame z rôznych uhlov pohľadu, aj z tých vedeckých, aj neurologických, aj hlboko psychologických, aj z parapsychosomatických, že pre niekoho je to ešte stále neuchopiteľné, že si to nevie predstaviť, ale keď sa ma toto teraz pýtaš, tak viem, že nad tým rozmýšľaš, že nad tým uvažuješ a uvažuje nad tým stále viac a viac ľudí. Sám sa s tým stretávam. Keď to prejdem po ulici a pozriem sa ľuďom do očí, viem, že túto otázku tam v hĺbke majú. Že nakoľko ovládaš ten život, poviem ti pravdu, že veľmi málo. Ale je to dobrá správa, pretože tvoje vyššie ja, tvoje vyššie vedenie ten život drží pevne v rukách, že si súčasťou vyššej inteligencie, ale máš možnosť vlastne rozumieť tvojim zámerom, akoby tvojho nižšieho ja, na ktoré je napojené to ego a programy a tak, ale to je vlastne, nazvime to, že to je osobnosť, že to je tvoj temperament. Tak táto osobnosť, ona vlastne len sa snaží chápať, prečo niektoré veci sa udiali a neudiali. Že ona len sa snaží akoby ani nie hlavou, ale len proste vieš, niečo je predtým dohodnuté, ty sa ocitneš v tej situácii a zrazu tvojou jedinou úlohou je na to v kľude zareagovať, že pustiť to. A tvoj život sa mení vtedy, keď si nájdeš spôsob, akým na ňo reagovať, lebo jedine o toto sa hrá. Čiže všetko, predstav si to, poviem teraz tak, všetko je akoby dopredu naplánované a do toho je tvoja úloha len ako na to zareaguješ. Môžeš na to zareagovať. To je tvoja slobodná vôľa. To je tá sloboda v tom. Že môžeš na tú istú situáciu zareagovať extrémne konfliktne, krikom a odporom, alebo môžeš ju prijať veľmi pokojne a kľudne. To je tá tvoja slobodná vôľa v tejto chvíli. Ale to, ako sa veci udiali, to je z vyššej úrovne. A teraz si predstav, že my máme obrovský priestor. Teda ty si môžeš vyberať, ako zareaguješ na tú danú situáciu. To, ako sa ona sa stane z určitých dôvodov, teda
z vyššej inteligencie, ale ty si môžeš vybrať, čiže čím lepšie reaguješ na tú situáciu, čím si v nadhľade, čím si viac v dôvere k tej vyššej inteligencii, tým si viac v rovnováhe, tým sa ti ten život odvíja lepším spôsobom. Takže môžeš si akoby vyberať. Vybereš si, ako na tú situáciu zareaguješ, ale tá situácia tu si nevytvoril ty. Tá osobnosť ju nevytvorila tak. Vytvorilo ju tvoje vyššie ja a už dávno predtým. Je to trošku akoby science fiction, ale už sme v tom evolučnom vývoji, že toto už nám bude jasné. Ak nám nie je, tak nám to bude jasné. Čo je veľmi uvoľňujúce. Áno. Lebo tam tá sila toho človeka sa odvíja od toho, ako veľmi veríš tomu božskému mechanizmu, tomu, čo som teraz povedal. Ak tomu ešte neveríš, tak kľudne pôjdeš do zápasu. Aj to je fajn, aj to je proste, aj to tú dušu baví, ale ako náhle začneš veriť tomuto mechanizmu, to nie je nejaká ideológia alebo náboženstvo, vlastne všetky náboženstva sa spájajú tu v tomto bode. Ty musíš uveriť tomu božskému mechanizmu, to z teba robí silného človeka a následne sa niečo udeje. Ty nebudeš pochybňovať, prečo sa to udialo, malo udiať, prečo mne, ale ty len v tej chvíli tvojou jedinou úlohou, že ako na to zareaguješ. A to je tá slobodná vôľa, ktorú akoby tu máš. Takže vlastně jako utišit tu mysl, která mi tam nadhazuje to, že jako bych měl tohle udělat, tohle to mít pod kontrolou. Tak. Nejenom sebe, ale třeba jinýho člověka, že jo, tak to taky někdy bývá a napojit se na tu vlastně duši nebo boží plán. Dôverovať tomu. Lebo ľudia nevedia úplne presne, čo je tá duša, čo je ten duch a je to aj náročná akoby debata. To tiež až v určitej fáze života sa to otvorí, alebo v tom vývoji tej duše sa to otvorí, že už presne vie ten človek, že čo to je vlastne tá duša. Ale ak si odmyslíme, že nevieš ešte, čo to je tá duša, tak sa jedine, čo musíš pochopiť, je sa dostať do tej dôvery. A ty teraz chodíš po tom živote, alebo zoberme si ten jeden deň, že ideš po tom dni a ty proste dôveruješ, že to, ako sa to deje, je to v poriadku, ale sústredíš sa na to, ako zareaguješ na to všetko, čo sa udeje. Čiže, ale kľudne ani nemusíš zareagovať dobre, že kľudne si môžeš dovoliť aj proste reagovať stále nejako nepríjemne. Bude to mať reťazový efekt, čiže budeš rozvirovať tú vodu, nepôjdeš do rovnováhy, čiže budú prúsery a ty budeš hasiť, to, čo sme sa bavili pred chvíľkou. Ale ako náhle sa dáš do tej dôvery, že o tomto ťa už nikto nemusí presviečať, že si schopný veriť tomu, ako sa veci dejú, tak potom už je tvojou jedinou úlohou sa sústrediť, ako zareaguješ na tú danú vec. A tam si to naozaj môžeš vybrať. A ty po nejakej chvíli, keď takto začneš fungovať, tak ty si uvedomíš, že si praješ, aby si reagoval najlepšie na každú situáciu. A to najlepšie je, dajme tomu s kľudom, v mysle, že niečo sa udeje a nemusíš zareagovať hneď. Premyslí si to. Na to tú hlavu máš. Na to ten mozog máš. Na to ten vývojový proces je, že ty tu, nie je tu prikázané, že ty musíš na všetko zareagovať hneď. Niečo sa ti stane, emócie ti vyskočia, skočíš do tej situácie, ale ani nemusíš. Že toto je napríklad filozofia bojových umení. Toto som sa učil veľa, že ty nemusíš reagovať na všetko hneď. Vieš, že v tých bojových športoch je to také, že ty keď, dáme tomu, dostaneš úder nejaký, tak tebe sa spustí emočný proces, teba to naštve, ty chceš toho druhého rozbiť okamžite a proste... Ale vyspelý vlastne bojovník urobí to, že si na sekundu až dve odstúpi od tej situácie a proste porozmýšľa, čo urobí. A urobí perfektný akoby útok, ale to už je z inej perspektívy, to už je z nadhľadu, to už je podľa schopností, ktoré máš. Ale ako keby, keď si tam nedáš tie 1-2 sekundy, tak zareaguješ intuitívne alebo emočne a to nechceš, lebo do emócií sa nechceš dostať, lebo to je taká... Ja milujem emócie, lebo my sme proste fantastické emočné bytosti, akoby ľudská rasa, ale musíme ich trochu vedieť aj riadiť, lebo je to taká dvojsečná zbraň, že môže ti to pomôcť, nemusí. A špeciálne, keď máš navalaných kopec programov emočných z toho detstva a ten podvedomý mozog sa vtedy spustí, lebo nemáš situáciu pod kontrolou, tak vtedy sa stane to, že
Nedopadne to proste dobre. To si každý môže vyskúšať, určite s tým každý skúsenosť má a určite si to zažil. Ale ako náhle si sekundu, dve, vlastne to je okamih, sekunda, dve, to je nič a urobí to nesmierne veľa. Že ty sa vlastne si schopný sa pozrieť na tú situáciu inak. A keď tá emócia je stále vystrelená, tak ešte počkáš. Samozrejme záleží na situácii, v ktorej sa nachádzaš, ale väčšina situácií je, že ty máš fakt akoby dosť času. Takže keď ja napríklad na sebe to mám, že tým, že samozrejme fungujem, máme viacero firiem a proste riešim veci aj čisto pracovného pôvodu, tak sa mi stanú veci, ktoré ma rozhodia a cítim, že ma to rozhodilo a že musí to byť niečo zaujímavé, že ja som aj taký v tomto už, že ma to aj zaujme, keď ma niečo že totálne rozhodí a ja počkám 5 minút, neodchádza to, tak počkám hodinu, neodchádza to, tak počkám do ďalšieho dňa. Ja som až takýto v tomto, že ja proste tak hrám ten šach s tým životom, že ja proste nepôjdem do toho skôr, pokým ma buď nenapadne riešenie a cítim, že to riešenie je čisté, alebo si to vyskúšam úplne z iného pohľadu, že tá situácia sa ukludní a idem, lebo ja som aj emočný človek, ja mám zaujímavý takú osobnosť, temperament a ja viem ísť akože do všetkého akože okamžite a veľkú časť života som to skúšal aj tak, až pokým som zistil, že to je nič moc. Ja proste mňa baví pozorovať to, čo sa deje v hlave, že niektorí ľudia to možno berú, že je to také egocentrické, ale to vôbec nie je egocentrické. To je proste, že ja som profesionál v tom, čo sa mi odohráva v hlave a to je to, čo chceš byť. Že ak je niečo, chceš mať nejaké povolanie, tak nech to je toto. Aspoň z môjho pohľadu. Ja som vedel, že to je to najdôležitejšie, čo je, lebo ja sa nikdy sa nebudem vedieť vyznať v iných ľuďoch a v reakciách iných ľuďoch tak dobre ako v sebe. Nikdy nebudem vedieť predvídať situácie vonku tak dobre ako vnútri. Čiže prečo sa nezamerať, ale pritom ty žiješ naplno svoj život, si láskavým, dobrým človekom, pomáhaš veci, tam, kde treba byť prísny, si prísny, tam, kde treba byť láskavý, si láskavý, ale zároveň si majster svojej osobnosti. To znamená, že rozpoznávaš, čo sa v tebe deje. Čiže toto je vlastne veľmi dôležité, že si počkať, vyhodnotiť a tvojim plným právom je sa rozhodnúť za seba. V tom máš tú slobodnú vôľu. Čiže niečo sa udeje, vyššie ja ti tam niečo normálne pošle, ti to tam hodí a teraz ťa vytestuje tvoje nižšie ja, tvoju osobnosť, ktorú budeš mať do konca tohto života, tá s tebou bude cestovať. Niektorí ľudia si myslia, že toto je možné meniť, ale na čo by si to menil? Osobnosť je osobnosť, je to výbava, ktorá s tebou zostane. Ty môžeš byť svojou najlepšou verziou a mať veľmi ťažkú osobnosť, ale tá osobnosť proste zostane stále taká, že ona proste len môže žiť svoju vyššiu verziu tým výberom, ako budeš sa stávať k situáciám, ale ty s touto nižšou verziou proste budeš žiť, takže ty musíš ju dostať akoby pod kontrolu, ty musíš začať rozumieť, musíš chápať, aké sú jej návyky a aké sú jej veci a vlastne celá táto hra je o tom, že sa držíš v tom, čo je teraz. To je to, čo ťa to naučí. Ako náhle ty behneš alebo máš tendenciu behať do myslenia, v ktorom sme bohužiaľ 90% nášho života, je to také, v tom je tá výzva toho ľudstva, že my sa chceme vlastne dostať z tých 10% logického uvažovania a tvorenia z toho frontálneho lalku, sa chceme tam čo najdlhšie udržať. Z tých 10% chceme urobiť 15, 20, čiže čo najviac. Ale menej vyspelejšie spoločnosti sú tam dokonca ešte menej podľa výskumov, že sú tam 3% svojho života. A ako náhle si v tých zbytkových, tam sú všetky tie programy a všetko, čo si nachytal a všetky tie veci, ktoré ti robia tvojim životom, svojho života tragédiu. Takže preto sa to tak hovorí, že sám si to robíš, keď sa ti nedarí, lebo vlastne tá podvedomá myseľ, ty si ju nechal, aby ona vlastne nastúpila defaultne pred tú logickú myseľ. Ona sa zapne, podvedomie sa zapne vtedy, keď začneš myslieť. Jo. Keď si proste zarypaný v niečom. Keď nesleduješ to, čo sa deje teraz. Ak to sleduješ tak, a máš triezvú hlavu, že nie si ani pod vplyvom nejakých látok, lebo to je zasa iná téma, ale ak si triezvy, čo je najvzácnejší stav, bez debaty, lebo tam si najsilnejší a zároveň sa držíš toho, čo je teraz, tak si Superman. Oficiálne. To je razítko, no si Superman, lebo tie dary naplno tedy makajú, poslanie si schopný mať pod kontrolou, tú svoju slabinu, ty ju vidíš, vieš, ešte ju aj práve uvidíš a zlepšuješ sa v nej, ale si normálně, že super člověk. To je skvělý, Teo. To se hrozně hezky jako vysvětlil, že mě tam vlastně
aby ti to dovysvětlil, tak mi tam jako trochu chyběla ta proaktivita. Že jako jsem chápal tu důvěru v ten osud, a teďka ty si to jako krásně doplnil tou jako proaktivitou, tou že já si vlastně, áno. Přesně, já si vybírám tu reakci. Tak, ty si to vyberáš, to je tvoja jediná vec. Ty si vyberáš to, ako zareaguješ na tú situáciu. Čiže nezamýšľaj sa na to, čo sa ti deje. A veľa ľudí si všimne, že sa zamýšľa nad týmto. Oni si povedajú, prečo sa to mne stalo, prečo akurát mne. Tam sa stratíš, tam sa zasmeje to vyššie ja, že počuješ, že to akože na to nedojdeš. A ty vlastne si máš tú dohodu s tým vyšším ja, lebo proste, že keď si sa teda vybral do života, čo si po kolenáčky prosil Boha, teda tak toto poviem úsmevne, po kolenáčky si prosil Boha, nech ťa pošle do hmoty, tak už keď si prišiel, tak a ty máš amnéziu, samozrejme, lebo preto, aby sa tá hra hrala zaujímavo, tak tvojou jedinou úlohou je proste neanalyzovať to, prečo sa veci dejú. Že na to sa vykašli. Ty sa len sústred na to, ako zareaguješ teraz v tejto chvíli. Ak si včera zareagoval zle, tak na to hneď aj zabudni. Lebo to už proste neexistuje. To už bolo. Vieš, všimni si, že sa zvykneš, koľko sa zvykneme trápiť vecami. Normálne, že dni, týždne, ale aj roky. A to už proste neexistuje. Zasa to tvoje vyššie ja si takto sadlo ako ty a proste, že čaká, pokým sa dostaneš zasa k sebe. Tak to vyzerá. Takže ono, že to, čo sa stalo včera, kašli na to, teraz má šancu ďalšiu, lebo on ti stále posúva nové veci. Ja tomu hovorím, že to je tá rýchlosť toho života, že udrž rýchlosť s tým životom a to je s tým, čo sa deje teraz. Ak si pred 5 minútami nezareagoval dobre, napríklad pri tomto rozhovore, že sa ti nepáčilo, že si niečo povedal, že chcel si to povedať inak, tá hlava ti počom mohol si to povedať inak, že si bol lepšie na to pripravený. Ale čiže tvoja myseľ by zostala tam, zapne sa podvedomý proces, ten ti tam pošle všetky programy, ktoré si nachytal, čo ja viem, od svojho strýka, ktorý lamentoval, keď sa mu niečo nepodarilo, ako dieťa si to natiahol, okamžite tam príde tento program a ty si nestihneš všimnúť, že my dvaja sme už niekde úplne inde. Takže toto je celý prúser akoby celého ľudstva. Že toto sa nám deje všetkým, lebo toto je ten mechanizmus, ktorý sa tu odvíja. Máme tu vyšší mechanizmus, ktorý je božský, ktorý je nadúpaný, ktorý je presný a na ten sa spoľaháňa. A potom je tu tento nižší, s ktorým sa učíme pracovať a ktorý nás neskutočne aj baví. Keď niekto sa napríklad opustí v tom živote, že vieme povedať, že niekto sa opustil a čo začal piť alkohol, lebo to je väčšinou tá energetická potom, že keď niekto akoby pije ten alkohol, tak sa to opustil, tak sa presne opustil z tohto procesu. Nestíha držať tento proces, tú rýchlosť toho života. Že on si nestíha všímať, že čo sa stalo teraz. On je ešte 5 minútu, deň, 2, mesiac, rok pozadu. A to je celý problém. Takže keď sa pred 5 minútami stalo niečo, z čoho si naštvaný, tak sa musíš naučiť, to je ten tréning, tá práca, okamžite dopustiť, lebo už nechytíš to, čo je teraz. A keď nechytíš to, čo je teraz, zasa to nechytíš. Zasa to, chápeš, že to je vlastne to, čo sa deje. Takže nakoniec tá jednoduchosť a ten pokoj a tá rovnováha je v tom, že ty držíš tú rýchlosť s tým, čo je teraz. Tam ti chodia perfektné riešenia, lebo si napojený na vyššie ja. Ono ti posiela proste všetky informácie, to bytie ti posiela. Všimni si, že ty si aj na začiatku ťa to ťahalo do toho, že aký je rozdiel medzi tým duchom a medzi tým egom. Presne tento, že ten duch, on veci robí, že to sa proste stane. Ale ego veci chce. Ono plánuje veci, ono skúša. Ono má také túžby a také chcenia a ja by som chcelo, aby teraz bolo toto. Ale duch sa ťa nič nepýta, on to proste urobí. Že to je to bytie. Čiže ty sa spoľahni na to, ako to ide teraz a jediné, na čo sa sústreď, aby si teda držal rýchlosť a aby si mal možnosť zareagovať tak, ako by si prial. To je jediná tvoja robota. Že to je celé. Že viac, tak si všimni, ako teraz to na tebe vidím, jak si sa aj uvoľnil, lebo toto keď pochopíš, akoby každý jeden z nás, tak sa neskutočne uvoľníš, lebo teba nemusí štvať, čo sa udialo pred minútou. Fakt ťa to nemusí štvať. Na tomto proste pracuješ. Že to je tá práca, lebo sám si povedal, že za tým je robota. Určite. Niektorí ľudia sa na mňa pozrú a povedia, že Maroš, tebe sa to ľahko hovorí, lebo to a to. Ale za tým je práca, však za tým je normálna makačka, že ja som hneď chápal ako malý chlapec, že na tomto musím popracovať, že to je jediná moja robota, že ja musím byť pre seba. Nie preto, aby som teraz niečo, že čo z toho sa vyvinie potom už je fajn pre spoločnosť, to je OK, to je akoby bonus,
ale tvojou jedinou úlohou je, aby si zvládol sám seba, veď na to si sem vliezol a je to tu ťažké, to je džungla, toto emočná džungla, tu sú nástrahy, tu sú veci, tu musíš byť pripravený. A čiže mojou jedinou úlohou je, že niečo si naplánovať, využijem vlastne analytickú časť mozgu na to, aby som si naplánoval, že za 2 týždne chcem byť tam. Pritom to zasa nie je tvoj plán, zasa to vyššie, ja to trošku tam celé organizuje, manažuje a rieši, lebo ti pošle tú myšlienku, že za 2 týždne by si mal ísť to a ty si myslíš, že to je tvoja myšlienka. Chápeš, že to je ten Matrix, to je vlastne tá hra, to je tá ilúzia toho celého. Ale dobre, hrajme sa, že to prišlo z tvojej hlavy, využiješ analytickú myseľ na to, aby si naplánoval tú vec za 2 týždne, čiže využiješ normálne ľavú hemisféru, využiješ analytické schopnosti a naplánuješ si veci. Necháš to tak, lebo keby to nevyšlo, tak zasa to zariadil niečo vyššie a necháš to pôsobiť, čiže pustíš to, stiahneš sa zasa do teraz a vieš, že toto, čo bude, ťa nemusí trápiť, aj keď ti tam budú chodiť programy, strachy, veci, podarí sa to, nepodarí, to je tá úzkosť, z tohto vlastne vzniká tá úzkosť, že ty si vlastne príliš ponorený do tej budúcnosti a nevieš, či sa to podarí a pritom to vôbec nemáš v rukách. Že to je tá smiešnosť toho života a zároveň dozadu depresia je presne to, kde vzniká tá depresia, lebo ty máš na niečo nervy, že si chcel, aby bolo lepšie. To je základ depresie. V tom, keď si dlho, je to chronická vec a to proste vznikne z toho depresia a ďalšie proste sa to vyvíja potom. Takže a pritom aj to je blbosť, lebo to už neexistuje, už to nevieš nič s tým nevieš urobiť. A samozrejme takto, preto sa o tom bavíme, lebo to snažíme sa dávať čo najviac do logiky a táto logika ti pomôže to zasa celé uchopiť a preliečiť. Možno sa ti to nebude dariť hneď, ale toto je tvoja úloha v tomto živote. To poslanie. Toto je to poslanie, presne. Lebo niekde ti tam vyskakuje tá slabina, čiže primárne ani nemusíš úplne ty natvrdo prísť, lebo teraz sme sa o tom rozprávali, tak ma napadlo, že ľudia, keď to budú počuť, tak si budú myslieť, že musia prísť na tú tvoju slabinu. Nie je to úplne to najdôležitejšie. To je najdôležitejšie, aby si manažoval tento proces, o ktorom sa bavíme. Čiže ak niečo už bolo a štve ťa to, tak ty logikou, lebo my ako ľudia, keď sa ešte nevieš oprieť o tú svoju duchovnejšiu stránku, tú hlbšiu, tak kľudne sa opri o logiku. Lebo tam sme všetci, na tom je postavená celá veda, všetko je na tej logike. Že tá veda vysvetľuje, že ako vlastne ten systém sa snaží uchopiť, preto ona nemá rada hlbšie princípy a duchovno, lebo a ja som veľmi rád na obidvoch stoličkách, že mám rád aj neurovedu a aj tú spiritualitu, to duchovno, lebo oni sa vlastne prepájajú. A tá veda, ona má len vysvetliť, že akým spôsobom si na to prišiel. Ale to duchovno, ono vysvetľuje, že prečo sa veci tak dejú. Čiže všimni si, ja stále chodím aj na jednu stoličku aj na druhú, lebo spolu to funguje dobre. Takže ty, keď logicky, vedecky, ľavou hemisférou sa snažíš pochopiť ten mechanizmus, tak ty spustíš liečebný proces v tom svojom živote. Čiže tvoja jediná úloha, vieš, zrazu si pokojný človek, lebo teba fakt neštve, čo sa stalo pred 5 minútami, ja ti otočím na seba, že tým, že robím s tým celý život, tak ja takisto toto zažívam stále a moja myseľ je o to aktívnejšia, lebo vie, že som otvoril tie dvere do toho, ona je aktívna, ona mi veľmi ľahko a rada hodí, že pred 5 minútami som mohol urobiť niečo lepšie, ale už je mojou úlohou ten výber. Že ja už to počujem a ja už sa proste nenechám. Ja už to počujem a už sa nenechám rozladiť. Ona príde, ona mi začne všetky tie moje programy v podvedomí aktivovať, ale ja ich proste vypnem, lebo viem, ako to funguje. Čiže nenechám sa nachytať týmto. A nehovorím, že stále, ale toto je to zábava toho života. Čiže mojou jedinou úlohou sa držať to, čo sa deje teraz, lebo všetko ostatné mi už ujde. Aj do budúcna, to sú proste neexistujúca sféra, neexistujúca civilizácia, to existuje len to, čo je teraz. A tam potrebujem držať rýchlosť a tam si vyberám, ako zareagujem. Easy. A máš to celé hotové. Jednoduchý návod na život. Tam nič viac proste není. Čiže sa ráno zobudíš, že si šťastný človek. Všetko ostatné padne. A samozrejme tam mysel začne, počúval, mi sa nepáči, že si šťastný. Ja akože idem po tebe, lebo vieš, je to súčasťou proste tej hmoty. Že tie pokušenia a tie nahlodávania. Ale ty proste, keď to odhalíš, tak sa nové usmievaš a si v pohode, lebo chápeš, toto je ten vzorec toho života. Že to, čo bolo, vieš, ja viem, že sa to hovorí veľakrát, všetci to dobre poznáme, je to vo všetkých pomaly už knihách, ale keď sa na tom nikdy nezamyslíš poriadne a nepostavíš si to do role tej praktickosti, že to môžeš začať robiť teraz,
tak to nikdy pre teba nebude fungovať. Môžeš to ovládať, veľa ľudí ti dnes povie a počujem akoby ľudia dnes normálne sú niekde na káve a niekde si prídem pre niečo a sú na káve, sa rozprávajú o takých duchovných témach, že ja na nich pozriem, ale vidím, že to v podstate nechápu, že chcú sa o tom rozprávať, ale majú to ako hobby, že vlastne to neberú úplne vážne. Oni sa potom vrátia do tej svojej tragédie, do tých programov a do tých vecí, ale raz, keď ťa to naštve, alebo sa ti stane niečo veľmi vážne v tvojom živote, alebo proste naozaj, že už toho máš dosť, tak len potrebuješ nabrať energiu, si doručiť do svojho života energiu, aby si mal dostatok sily na tú prácu. A potom možno pochopíš tento vzorec a začneš to žiť. Čiže a každý deň to bude akoby lepšie a lepšie. Že naozaj, že prichytíš tú myseľ, že ťa trápi niečím, čo sa stalo pred 5 minútami alebo pred 10 rokmi, alebo ju prichytíš pri tom, že za pol roka máš takúto skúšku proste a to asi nedáš. To je moc na teba, to si príklad. Takže aj toto odhalíš. Ono ti to tam pôjde stále, ale ja to vnímam na sebe tak, že ten môj prítomný okamih už so mnou tak komunikuje, že ja keď sa trošku stratím, tak mne sa proste niečo hneď udeje. Ja sa niekde a pravdepodobne som si to sám takto nakodoval, alebo som to tak chcel, že mne sa proste niečo udeje. Ja niekto do hlavy sa buchnem, alebo niečo, alebo proste ma niečo normálne prebere a vtedy... ti to vrátilo? Tak, a ja to proste hneď uvidím, že ja som proste úplne ušiel. A je to príjemné v tom prítomnom okamihu, v tom teraz sa pohybovať, lebo to má dosť veľkú rýchlosť, si všimni. Prítomný okamih má dosť veľkú rýchlosť, niektorí ľudia povedia, že ich nebaví ten prítomný okamih. Veľa ľudí mi to povie, že veď ale ja nemám čas na to rozmýšľať, čo je teraz, že tam ani sa nič nedeje, ja mám kopec starostí, ich musím vyriešiť za sebou a kopec vecí pred sebou, no lenže v tom prítomnom okamihu to je najlepšie akoby divadlo. Tam sa dejú neskutočne zaujímavé veci, všimni si, že sa stále niečo deje v prítomnosti, že to je jediná tá živá akoby oblasť, ktorej sa niečo deje. Všetko ostatné je akoby ilúzia prežitku a emočného cítenia, nejakých emočných pocitov. Ale ten prítomný okamih, ty si všimni, že nemáš nikdy emóciu v prítomnom okamihu. Že niekedy si sa zamyslel na touto vecou, že ty nikdy nemáš emóciu v tom, čo sa deje teraz. Môže sa ti stať, že nejaká emócia tam príde, pretože ti tento okamih pripomenie nejaký, ktorý si už zažil. Ale 100% sa ti tento okamih deje prvýkrát. Všetko v tom prítomnom sa ti deje len prvýkrát. To tam je neopakovateľná vec. Aj keď to môže podobne vyzerať. Takže zasa ťa skúša ten mozog, alebo tá tvoja osobnosť. Vedel, to si včera už zažil, nedopadlo to dobre. Vieš, čiže do tohto prítomného okamihu ti môže poslať emóciu z minulosti, alebo strach z budúcnosti, ale v skutočnosti, keď si to psychologicky vlastne otvoríš, tak ty nemáš žiadnu emóciu z toho teraz, lebo ty to zažívaš prvýkrát. Stále je to prvýkrát. Stále prvýkrát. To je kľúč ku všetkému. A tam sa deje niečo určite zaujímavé. Preto si všimni, že vysokých duchovných majstrov, oni ich niekde položíš a oni tam proste budú sedieť 3 dní a majú neskutočne veľa roboty a zábavy, lebo určite sa tam niečo deje, že proste si sadneš a určite sa niečo deje. Ten prítomný okamih, tá existencia toho prítomného okamihu je jediná realita, ktorá je a v nej sa 100% niečo deje, lebo tam je celý vesmír, tam je všetko. Čiže nechceš sledovať radšej vesmír a vyššiu hru ako tie blbosti, ktoré ti tá myseľ alebo osobnosť ponúka. Lebo myseľ je v tomto čistá, to je božský nástroj, to je výborná vec, ona proste len robí svoju robotu. Ale tie programy v tom podvedomí, to je prúser, proste to ťa vie zničiť, tam je toho strašne veľa a samozrejme my sme sa vyvíjali evolučne tak, že posledných 200 rokov sme sa sústredili na nejaké terapie, vieš, na odčítanie toho, čo v tom podvedomí je a čistenie tých vecí a je to super vec a je to super technika, ale my sa láme sa tá evolúcia teraz veľmi výrazným spôsobom a my zistíme, že my môžeme všetky tie traumy a drámy opúšťať. Nemusíme ich liečiť. Lebo oni proste tam sú a ty vyriešiš jednu. Ja sám mám s tým skúsenosť, robil naozaj, že dlho robím terapie, robím dlho s ľuďmi. A proste ja som na veľmi hlboké veci tam prišiel a naozaj sa to podarilo akoby preliečiť. Vždy tam ale zostane tá latentnosť, že vždy, keď ti to nejaká situácia pripomenie, tak sa to môže znova oživiť a plus do toho otvorí sa kopec ďalších vecí. Čiže ty dokedy,
to chceš robiť akože tisíce terapií a tomu človeku nie je isté, že mu bude lepšie. Takže máme tu už vyspelejší spôsob, do ktorého proste vchádzame a to je, že tá dôvera v tú vyššiu inteligenciu a v tej chvíli ty sa držíš zámeru toho, ako reaguješ na túto situáciu, držíš sa rýchlosti života a zároveň opúšťaš tie trámy, tam proste ti tam už nelezú, lebo sa nepohybuješ v priestore podvedomia. Takže vlastně já jsem chtěl použít teda ten termín mysl, ale teďka, když si to dal na ty programy, tak když si říkal, že dejme tomu jak já nebo ty, tak před 5 minutama nás mohlo něco napadnout, že řekneme líp, tak je tam ten proces tvůj takovej, že to přijde ta myšlenka a ty ji jako nehodnotíš? Áno, presne, ako hovoríš. Ona tam príde. Ona má práv, pretože tá myseľ je božský nástroj a ona ti stále bude, výborne si to zachytil, že ona ti stále tam bude hádzať veci. Tvojou úlohou alebo tvojim prianím nemôže byť ju vypnúť, lebo to by si vstupoval do zakázaného územia, do územia pýchy. To je božský nástroj, ktoré to je nejako zostrojené, je to prepojené s tvojim vyšším ja, to má proste nejakú logiku, že nás vykašli, že to je vyššia hra, že ona ti stále bude tam niečo posielať, ale tvojou úlohou je si vyberať medzi tými ponukami. A garantujem ti, že keď sa staneš majster vo vyberaní ponúk, tak tých ponúk bude chodiť akoby menej, nebudú také, za prvé bude chodiť menej a za druhé nebudú také agresívne. Že oficiálne sa to nazýva, alebo odborne je to mentálny konštrukt. To je toto, čo si chcel, že nechcel si teda povedať myseľ, ale to je mentálny konštrukt. A ten mentálny konštrukt on bude slabnúť týmto spôsobom. Ja sa niekedy pozriem na ľudí, ktorí majú tak agresívne tie mentálne konštrukty, že potom je jasné, že ten človek má tragický život, vyslovene, že sa mu dejú v kuse prúsery a nechápe, prečo sa mu dejú, lebo ten mentálny konštrukt je veľmi agresívny. On ti tam hádže stále veľmi agresívne ponuky. A ty nevieš, že ich môžeš odmietnúť. A to je tá robota nad tým. Ako náhle už to vieš, že začneš to robiť, začneš na to makať a pritom je to taká vnútorná práca, že nikto nevidí, že ty na tom robíš. Že len jedného dňa ti niekto pochválí, že počúvaj, aký si šikovný, no ale to je aká robota za tým bola, to vieš iba ty. A nikoho o tom samozrejme nemusíš ani presvedčať. Toto je tá práca celá na tom, že nemusíš nikomu nič dokazovať, čiže si uvoľnený, si zachránený od závislosti na pozornosti. Zrazu konkurencia nehrá rolu, zrazu sa nemusíš s nikým porovnávať, zrazu proste si super sám so sebou a nie je tam žiadna namyslenosť, ani pýcha, ani nič. Je to také, že si spokojný s tým, ako to je. A to je len preto, že si sa naučil tie agresívne ponuky odmietať, alebo ich púšťať. Ty ich nemusíš akože stopnúť, že ja to tam nechcem, ale normálne si ju pozri tú ponuku a musíš len vedieť, že máš plné právo ju nevyužiť. Tú ponuku. A ako náhle sa to párkrát stane, ty začneš byť v tom silnejší a ten mentálny konštrukt začne slábnuť, lebo už ti tam bude, zároveň nebude tam taká intenzita, je to niekedy taká kadencia, ja to úplne vnímam, že to je taká kadencia tých myšlienok, jedna za druhou úplne bomby a ty tým pádom ideš do autopilotného programu, do podvedomia a ty nevieš vôbec, strácaš pojem. Čiže to je to, čo sa hovorí, že prebudený a neprebudený človek. To je presne toto, že si ty funguješ na autopilotný program, pritom môžeš byť neskutočne inteligentný človek, že si nejaký profesor na nejakej univerzite a kľudne môžeš žiť nevedomý život z týchto programov. Takže inteligencia akoby to IQ nie je záruka, že si šikovný človek alebo že si múdry človek. Šikovný môžeš byť, alebo teda inteligentný si, ale veď veľa ľudí aj na profesionálnej úrovni alebo na politickej úrovni tam vidí, že tie mozgy sú inteligentné, ale oni žijú autopilotný život, oni nechápu, čo robia ani čo tvoria. Preto akoby, že v spoločnosti sa toto nechápe, že to neznamená, že si inteligentný, tak si aj prebudený človek. Prebudený znamená, že si schopný počúvať, čo sa ti mele v hlave, si schopný odmietať ponuky, vyberať si odmietať, ty si ako nejaký šéf toho a tam tí zamestnanci, ten mentálny konštrukt tam posielajú veci. Čiže sa nemôžeš hnevať ani na to ego, ani na ten mentálny konštrukt, lebo to ego je ten temperament, to je tá osobnosť, čo sa vytvorila. Ja som aj akoby zastanca ega, lebo to ego je dobrý nástroj v hmote. Že ono ti napríklad pomáha prežiť nejakú ťažkú situáciu. Vieš, že to ego, ono je vlastne taký, keď je správne uchopené a keď ho máš pod kontrolou, tak to je výborný nástroj hmoty. Preto máme všetci ega. Ty sem prídeš do toho života, do tej duality, ktorá je náročná a ty dostaneš svoju výbavu, svoje zbrane. A jedna z tých zbraní je aj to ego. Ono ti pomáha sa vlastne nezosypať.
v niektorých situáciách, vieš, lebo to vyššie ja je veľmi inteligentné, ale to je esencia Boha, to je proste vyšší level, tu nič nerozhodí, ale taká nižšia forma, tá osobnosť, ona je zo všetkého rozhodená a to ego ťa aj drží pokope. Všimni si, že niektoré veci ty zvládneš aj preto, lebo sa tak zapne, že tak musím to zvládnuť. A to je tá pozitívna forma ega. Na ego je ale pripojený ten mentálny konštrukt, to je to, čo sme sa bavili, čo ti vytvorí už vlastne v posledných 3 mesiacoch života u matky v bruchu a zároveň vlastne v tom prenatálnom veku a potom tých prvých 7 života, čiže tam sa tvorí mentálny konštrukt, on sa vybuduje na svoju krvilačného démona a potom ten ťa atakuje vlastne celý život a tvojou jedinou úlohou je vyhrať ten boj. Čiže preto ja mám rád ten box, lebo toto také je, že ty máš vlastne vlastného supera celý život a ty máš možnosť odmietnúť ten jeho útok, máš možnosť urobiť nejakú obranu voči nemu, máš možnosť ho upratať, máš možnosť vlastne to mať celé akoby v tej dobrej kontrole. A zrazu ten mentálny konštrukt on slabne. Toto častokrát, som rád, že sa o tom bavíme, ľudia častokrát, keď toto niekde poviem, tak nevedia, ako sa to dá, že ten mentálny konštrukt slabne. Takto, že ho vlastne čítaš. A on vlastne ti v tej chvíli, lebo na ňo sa šaman povie, že zasvieť na ňo svetlo. A tak toto je presne to, čo je myslené, že začni si ho všímať. To je zasvietenie svetla na to vedomie tvoje na ňo zasvieti a zrazu ono je odhalené, ono vlastne je odhalené, že ti tam posiela tej blbosti a to sú tak smiešné veci, keď si to vieš rozoberieš, že sú úplne akoby také fakt až niekedy primitívne veci, čo ti tam posiela, každý to poznáme. A zrazu je tých myšlienok menej, tá kadencia není taká silná a už sú tam, není také agresívne požiadavky na teba. Ten vnútorný hlas ti stále hovorí, že si o ničom, ten je o ničom, výraz na ňo, mal si mu viac povedať, slabo si mu povedal, počkaj, ty si o ničom, akože ty nemôžeš nič, toto sa všetkým deje, ten vnútorný hlas v hlave. A tým práve ty nie si. Ty si tým, čo ten hlas sleduje. Ty máš možnosť sledovať ten hlas a vyberať si, čo sa tam deje. A toto je tvrdá makačka, ale je toto najdôležitejšia, mňa keby si zobudil o polnoci, tak ti poviem toto, že najdôležitejšia práca je na tomto. Vtedy sa stávaš vlastne majstrom svojho života. Lebo a potom všetky ostatné, potom je basket, potom je rodina, potom je zamestnanie, alebo teda všetky tie veci, ktoré sa snažíme tu vyživovať a tvoriť a to, ale jednotka je vždy toto. Jednotka je vždy na prvom mieste, akoby toto, že kontrola myslenia a potom naučiť sa proste tu nereagovať hneď. Ak to nemáš pod kontrolou, proste nereaguj. Ak to máš pod kontrolou a už si silnější, tak vyrazíš. To jsem se tě chtěl právě doptat, jako když přesně ti napadne nějaká myšlenka a ty, že jsi tím zaujatý, řekneš jako ty, odkud jsi to vzalo, to mě nějak něco ve mně vzbuzuje. Tak když je to třeba i to období toho dne, že tě to nepustí, tak to jako fakt seš v sobě a přemýšlíš nad tím, nebo ti v tom třeba pomůže ten box? Že něco, nepustí tě to řešit, tu situaci? Ne, jak jsi říkal, že třeba nějaká myšlenka tě napadne a něco v tobě zbudí, něco třeba, ať je to vztek nebo nějaká emoce, tak jestli s ní pracuješ jenom na té jako mentální úrovni, že se sám sebe ptáš, odkud se to vzalo, a nebo třeba, když tě to nepustí, tak to řešíš třeba tím sportem. Áno, rozumiem presne, že ty si môžeš pomôcť viacerými nástrojmi. Presne ako si to povedal. Na prvej úrovni je dôležité to mentálne, ale tam, keď ťa to nepúšťa, tak si pomôžeš niečím fyzickým. Buď nejakou, že pomáha proste fakt normálne pohyb, pomáha, že sa ideš proste prejsť do lesa, alebo ideš za nejakým dobrým kamošom, alebo proste si dáš dobré jedlo, ideš do dobrej reštaurácie, alebo to ideš vyboxovať, alebo ideš na tréning basketu. Proste čokoľvek, tých nástrojov je veľa, to, čo ty máš rád, čo každý jeden z nás má rád. Takže keď ti to sa nedarí na mentálnej, kde to vlastne je najsilnejšie, tam to začalo, ak sa na to ešte necítiš, tak si pomôž hociakým spôsobom. Ale nezabudni na to. Lebo to neznamená, že keď pôjdeš na tréning a že to vybeháš, takže to zmizlo. Presne tak, nenechaj sa oklamať. Vieš, že pomôž si akýmkoľvek spôsobom, čo ti je príjemný. Niekto to má, že ide presne meditovať, alebo sa pomodlí, alebo si prečíta dobrú knihu, alebo ide na nejakú dobrú party, alebo proste niekto sa aj opije, že za takýmto účelom by som to ani nebral úplne, že je to zlá vec, keď je to taká jednorazovka. Samozrejme, nemôže to byť zvyk, ale preto to berem, že čokoľvek, čo ťa uvoľní v tej situácii, je dobrá vec, ale nemyslí si, že máš boj vyhratý. To ťa počká proste. Že dojdeš po tréningu, si to síce vybehal, máš čistú hlavu, lebo si unavený, zaspíš, ale zrazu sa ráno zobudíš a povieš mi, že si mal také šialené sny. To je preto, lebo on tam zostal odriemať, si to nepreliečil. Takže... To je zajímavý, že to jako vnitřní práce nejde obejít. Tak, presne, to ťa proste počká. A zároveň ani netreba na to tlačiť,
Vieš, lebo aj tam ti vznikne také, že a mohol som to lepšie a to zase záleží, aký máš ten mentálny konštrukt, že ak ťa začne atakovať, keď je to nízke sebavedomie, tak ťa začne atakovať. Ono sa rado zahraje na toto, teraz ideme už do vyššej hry, že ono sa zahraje na to, že on ti s tým pomôže. Ten mentálny konštrukt, vieš, akože mňa to tu neskutočne baví kvôli tomuto, lebo to je tak geniálna hra tu celé, že to je proste, to museli šéfovia vytvoriť nejaký, lebo teba vlastne, ty keď sa naučíš týmto pracovať, že už vieš ten mechanizmus, tak ten mentálny konštrukt začne ťa presviečať, že je na tvojej strane, čiže zasa sa ťa skúša proste, vieš, začneš byť na tvojej strane a začne ti hovoriť, že podľa toho, ako je vybavený, že kamo, ale túto situáciu si nezvládol, to si mohol lepšie. Čiže zasa ho musíš odhaliť. Preto hovorím, že je najdôležitejšie sa stále držať toho vzorca života. Ten vzorec je držať sa rýchlosti teraz. To ťa vždy ochráni. Triezva hlava a teraz sú dva božské nástroje, ktoré ťa proste ochráňujú. Triezva hlava znamená čerstvá myseľ. Myseľ je Boží nástroj. Ona je proste silná, ona sa nenechá len tak zlomiť a tým pádom ty máš aj energiu, lebo jak som hovoril, bez energie sa to nepohne. Ty musíš mať dostatok energie na to. A teraz by si mohol veľa ľudí povedať, že keď si mladý, je to jednoduché, že to je proste prílev, tá nervová sústava, celé systémy tela ti vlastne stále nabiehajú a stále, lebo ten systém je čerstvý. Ale starší ľudia niekedy povedia, že no ale ja už nemám toľko energie a už tým neviem tak pracovať. To nefunguje takto. Tú energiu, keď sa rozhodneš preto s tým pracovať, tak ty ju dostaneš, lebo ty sa začneš napájať na svoj vlastný vnútorný systém. Ty budeš mať dostatok energie, len si to musíš uvedomiť, že dobre, ja teraz potrebujem popracovať trošku s tými myšlienkami, čiže si sa trochu upokojíš, nadýchneš sa, nádych je najlepší šamanský nástroj, plný nádych, proste do bránice stačí jeden poriadny cez plúca do bránice, plný nádych, výdych, čiže myslenie sa musí zákonite vypnúť, lebo nemôžeš naraz aj myslieť, aj si uvedomovať dýchanie, takže si musíš vybrať. Čiže keď to je silný nádych, takže okamžite mentálny konštrukt, že ti zakýva, že ide do defaultného programu, sa stratí. A do toho ty sa nadýchneš a vlastne nabereš tú energiu cez ten nádych, výdych, keď potrebuješ 3-krát alebo minútu dýchať, tak budeš proste dýchať toľko, koľko budeš potrebovať. Z vlastného zdroja ti príde energia, čiže ju zrazu máš a môžeš tú situáciu celú vlastne prečítať. A ty vtedy vlastne zistíš, že to nezáleží od veku ani od ničoho. Túto možnosť majú ľudia deň pred smrťou, ako aj mladí ľudia. To je proste vnútorný zdroj. Čiže myslia, koľko ľudí hľadá vlastne tú energiu vonku. Akoby podceňujú to, že majú vnútorný zdroj a tým sa napájaš vlastne cez dých. Čiže vrátiš sa, čerstvá hlava, ktorá ti vtedy poslúžila, má dostatok energie, držíš sa toho, čo je teraz a sleduješ, čo sa tam mele a už len prehrabuješ sa a vyberáš si medzi tým ako nejaký CEO, ako nejaký riaditeľ toho procesu. Ty tam vyberáš tie možnosti a rozhodneš sa podľa seba. A keď ti to proste nejde, tak to môžeš kedykoľvek aj proste nehrať tú hru. Že ja to kašlem. Že proste budem sa držať len toho, čo je teraz. A tam sa vždy vlastne môžeš, akoby, to je tvoj akoby taký ochranné pole. Takýmto spôsobom vlastne sa vyučuje aj tá šamanská ochrana, že ľudia veľmi často chcú nejaké nástroje a triky, že ako sa udržiavať v ochrane, sú rôzne, také vonkajšie, ale najlepšia ochrana je triezva hlava a držať sa toho, čo je teraz, si v najväčšej sile, najväčšej ochrane, nemá sa ti čo stať, lebo reálne len sa to treba naučiť akoby praktikovať, ale my máme tu neskutočné akoby zbrane a nástroje na tú ochranu, takže toto je celá hra. Že jdem takhle i do praktičné, jak jsi to zmínil s tím dechem. Ano. Mně třeba v tomhle tom strašně pomohl Naval Ravikant, já nevím, jestli ho znáš. Ano. Strašně rád ho poslouchám ohledně toho hodnocení těch myšlenek, jak jsme se bavili. Tak on právě říká, že hodnocení těch věcí je právě původ toho neštěstí. Je to tak. Že prostě jenom procházím tím životem a strom je strom, myšlenka tím pádem je jenom myšlenka, a v moment, kdy se podívám na ten strom a řeknu si, že se mi nějak nelíbí, že je škaredý, nebo že jsem z něj spadnul jako malej, to je ten přítomný okamžik, tak se mi to propojí a tím pádem začnu hodnotit svoje myšlenky a takhle to nějak popisuje. A
Je mi to hrozně jako příjemný takhle nad tím přemýšlet. Áno, lebo je tam tá jednoduchosť. Lebo to je jednoduché. Akože nám sa tu zdá ten život komplikovaný, ale nie je. V tomto je tá jednoduchosť. Že ja to aj často hovorím, že čo najviac si zjednodušovať veci a toto je napríklad ten spôsob. Ale samozrejme, že to hodnotenie znamená analýza. A tá analýza začne tu vlastne v tom zasa prefrontálnom laloku, ktorý je fantastický tým, že tam je logika, je tam nápad, je tam tvoriaci proces, ale ty niečo začneš tvoriť a ty to musíš okamžite akoby pustiť, keď vidíš tú víziu. Lebo ako náhle ju začneš analyzovať, tak ideš do toho hodnotiaceho procesu. Niektorí ľudia sú stále v analýze, oni stále všetko hodnotia. Presne si povedal, že ideš a vidíš pekný strom a ten program je tam tak silný, že oni to začnú všetko analyzovať. V tom si myslím, že je tiež akože ľudstvo ako také veľmi zaseknuté, že my sme sa naučili, hlavne naša západná kultúra, veď my sa tu hráme, že máme ľavú hemisféru alebo hráme. Sme aj proste vyspeli v tej ľavej hemisfére, my sme analyticky veľmi schopní a naše IQ je na vysokej úrovni a to je zároveň aj naša pasca, naša slabina. V tom je to poslanie západnej kultúry, že my sme slaboduchy. My neveríme, že tej vyššej inteligencie. Tá spiritualita sa nám trochu vytratila, lebo sme ju vymenili za akože inteligenčný kvocient. A za to, koľko máš titulov, predmenov, zámenov, lebo vtedy si macher, keď máš veľa škôl, ale toto je najväčšia naša pasca. Čiže nielen ty sám máš určité poslanie, ale si sa aj narodil do nejakého spoločenstva, narodil si sa v Českej republike, si v nejakom kolektívnom vedomí a to sú ďalšie programy, ktoré na teba vplývajú. A našim poslaním ako kolektívu, napríklad v Európe, je sa vrátiť opäť k duchu. Preto sme v takom vývoji, že teraz nás všetko atakuje a vyzerá to, že nás to ide atakovať viac, lebo sme slaboduchy. V Európe my sme vymenili ducha za inteligenčný kvocient, za ľavú hemisféru, ktorá je len súčasťou života a je skvelé byť inteligentný, ale to neznamená, že si múdry a šikovný človek a že si ten Superman, o ktorom sme sa bavili, ale my si myslíme, že áno, my sme tomu tu uverili a to je vlastne vplyvom davovej psychózy, to sú tiež programy, s ktorými sme prišli. Naše vyššie ja s tým počíta, vybralo si to a hodilo nás to do toho a to je naše poslanie akoby západnej kultúry. V tom sme veľmi pozadu napríklad od tej šamanskej kultúry, kde oni sú duchom nesmierne vyspelí, ale možno ten inteligenčný kvocient, to je zasa, oni zase musia pracovať na svojich veciach. Takto to tu je proste jednoduché. Že každý má pracovať na tom svojom poslaní. Čiže ty máš svoje vlastné, plus máš poslanie českého národa a plus máš poslanie akoby Európy, lebo to je kontinent, na ktorom žiješ. A to všetko na teba pôsobí. Takže našou slabinou je, že sme si príliš uverili. Uverili sme tomu tej osobnosti, tomu temperamentu a tomu čo by malo zostať v takej úrovni, ako je, vyspelé, lebo to sa nám podarilo niekam dotiahnuť, ale chýba tam rovnováha, lebo ducha postrádame. My proste si myslíme, že to neexistuje a je fajn, že sa o tom my teraz bavíme, ale keby si proste vnímal, kopec ľudí to stále vníma, že to sú len také keci, vieš. A to je tu trošku taká davová psychóza tej Európy, lebo to v iných kultúrach neexistuje. Vieš, že tam prídeš do tej šamanskej kultúry a ja som bol očarený z tej múdrosti tých ľudí. A vidíš úplne, a teraz nemyslím len tých šamanov, to sú proste ľudia, ktorí s tým vysokým vedomím sem prichádzajú, ale všetci okolo nich a proste aj proste hocikdo, malé dieťa, niekto, kto na poli robí, že toto by sme sa nemohli baviť o takýchto témach s niekým, kto tam na poli robí, lebo jemu to je úplne jasné, on podľa toho akoby žije, že on prijal ten život taký, aký oni sú v tomto veľmi vyspeli. A ja mám pocit, že veľa ľudí na tejto planete, veľa tu je šikovných bytostí, nie že pocit, viem to. Sú veľmi vysoké vedomia, ktoré toto majú zvládnuté, ale musia makať, ich poslanie na niečom inom. A naše je zasa sa vrátiť k duchu, pochopiť, že sme duch, dôverovať tomu životu, tomu božskému mechanizmu. To je prostě strašně zajímavý rozdělení, že obojí je to jako vnitřní práce, ale přesně jak jsi říkal, že ten profesor nějaký může být bedna, může mít naučených tolik pojmů, ale přitom to není ta jiná vnitřní práce, o ktorej sa tady bavíme. On spí proste. On kľudne môže spať, že sem si ho pozveš, on bude chrliť bomby, on bude chrliť veci, ktoré si v živote nepočul, nikto mu nebude rozumieť, lebo to má proste naučené. Tá ľavá hemisféra je tak vyspelá, že on je proste zasypaný titulmi
ale keď sa mu pozrieš bližšie do očí, tak uvidíš, že tam není. Je kľudne možné, že tam není. Normálne sa pozrieš, on to je spiaci autopilotný človek, ktorý robí veci autopilotným spôsobom, čiže je to veľká škoda. A zároveň celá spoločnosť mu dá hold, že toto je najmudrejší človek, ktorý tu je, a pritom on funguje podľa šamanskej filozofie alebo učenia, on funguje len zo svojej prvej čakry, svojho prvého vlastne energetického pola. A on sa nikdy nepohne na vyššie úrovne, lebo on proste zostal zaseknutý na tejto úrovni. On je proste totálne zaseknutý, akoby v tom nevedomí väčšinu času operuje na nízkych alfa frekvenciách a teta frekvenciách, čo je hypnóza, autopilotná fáza, on o tom vôbec nevie. On žije autopilotný život, on robí veci, rovnako si neuvedomuje, čo mu beží hlavou. Vieš, čiže to normálne, tu sú takéto veci, že to je až akoby neuveriteľné, a preto sa to hovorí, že čoraz viac ľudí sa prebudza, čoraz viac ľudí je nasratých na to, čo im beží hlavou. Že už to sú schopní odhaliť, že ten život je proste prúser pre nich. Že sa im nedarí, že to nevedia zastaviť, že proste to je jedna situácia za druhou a začínajú byť ľudia akoby tak pozitívne dobre naštvaní. Ja som veľmi rád za toto, lebo to ťa privedie. To je ten proces toho zobudenia, že ty zrazu si schopný sa pozrieť, že no takto to nemôže ísť ďalej, lebo po chvíľke zistíš, že si to robíš sám. To je akože to zistenie, keď na to naozaj prídeš, to je prvý stupeň, to je skvelé. To je, že už sa ti otvárajú dvere. Že ty proste vieš, že za všetko si môžeš sám. Čiže budeš možno nejakú dobu nasratý plakať niekde, ale to už je liečebná fáza. To už je výborné. Najhoršie je, keď si to človek vôbec neuvedomuje a povie si, že toto, čo sa tu bavíme, sú totálne blbosti a on musí ráno ísť do práce, a tak to je také, že tam není nič, tam sa netreba s tým ani nejako konfrontovať, lebo tam to vidí, že je ten defaultný autopilotný program naplno spustený a tomu človeku nič nevysvetlíš. Preto proste sa netreba ani dohadovať. Napríklad keď začal ten COVID, alebo keď tu za posledné roky tu máme obrovské testovania, tak tam je absolútne bolo zbytočné, aby sa niekto s niekým o niečom dohadoval. To bola veľmi taká silná duchovná fáza. Ja som bol na ňu upozorňovaný už keď som bol u tých šamanov, že čaká vás veľmi zaujímavá vec na celom svete, a ja som nevedel som si úplne predstaviť, ako to bude prebiehať, ale už keď sa stal ten COVID, tak som vedel, že to je ono, a tam bolo veľmi vidieť, že kto je na akej úrovni. Čiže a tí šikovnejší ľudia, ktorí začali chápať, že sa v tom začali trošku orientovať, sa snažili tým autopilotom vysvetľovať veci, a ty zasa obrovskou agresívnou reakciou defaultného programu z detstva začali útočiť, a to proste vidí, že tam nebolo možné sa dovolať pravdy, že ty keď vlastne stretneš autopilotného človeka, tak sa nesnáš absolútne ho niekam zobudiť, niečomu povedať, niečoho niekam, že to je zbytočné. To len treba popriať, nech má akoby čistú cestu a nech sa čo najrýchlejšie dostane akoby k svojmu vedomiu, nech počuje klopanie toho vyššieho ja, ale tam absolútne nič, že netreba sa ani dohadovať o ničom ani nič, lebo je to tu ten prebudzací proces. To hneď vieš, keď sa stretneš niekým na úrovni, že tam vidíš toho ducha vnútri a ten človek je tam proste v tom teraz, a na druhú stranu vidíš, aj keď tam niekto nie je, tak vtedy ja akože niektorí ľudia tiež mi povedia, že v niektorých situáciách som taký diplomatický, ja som kvôli tomuto diplomatický, že ja to tam zbadám a ja proste som diplomat, lebo proste tam není nič, čo by bolo treba akoby riešiť. A naopak, keď vidím niekoho šikovného, tak som prísny na ňo. Tak idem proste po ňom, lebo viem, že má šancu akoby sa rýchlo zobudiť a rýchlo vlastne napredovať, takže preto hovorím, je to zaujímavé, proste tu sa neoplatí myslieť na blbosti a neoplatí sa myslieť na to, čo sa mi nepodarilo a z čoho mám strach, lebo v tom teraz sa dejú neskutočne zaujímavé veci. Tam je proste, to je hra pre majstrov, proste to je úplne, že zároveň vie, že to je, že zabitie jednou ránou 10 múch, lebo ty tam proste si tam v ochrane, si tam vo svojej najväčšej sile, si napojený na to bytie, ktoré riadi tú situáciu, lebo ty môžeš ľahko aj sklznúť, to bytie ťa niekedy nechá. Ale tam práve keď si to zapričiníš, dajme tomu svojim ego mentálnym konštruktom, že uveríš tomu mentálnemu konštruktu a ten mentálny konštrukt ťa pošle do nejakej zlej situácie, tak tam ťa to bytie akoby je tam s tebou,
nechá ťa v tom vyváľať a potom ťa vráti vlastne naspäť na tú cestu, ktorú máte spolu dohodnutú. A to sa volá tá karma. Vieš, že to je tá akcia. Karma je zo sanskritského jazyka. Znamená to akcia, že ťa to vyťahne z nejakej priekopy, do ktorej si sa rozhodol ísť, lebo si uveril nejakej myšlienke, nejakému mentálnemu konštruktu, nejakému príbehu a tá karma ťa vlastne potom vráti naspäť na tú cestu, kde máš byť a celé to bytie to má pod kontrolou, užíva si to, čiže si to ty, tvoja vyššia verzia si to užíva a zároveň tá nižšia proste narieka, lebo zabudla na to svoje vyššie a nechápe, čo sa tu deje a tak, ale keď to prepojíš, tú nižšiu s vyššou, tá nižšia si vždy len musí uvedomovať ten kód života, ten proces. To je jediná jeho úloha, toho nižšieho ja. A to vyššie ja riadi celý proces. To je ten CEO, to je ten, na koho sa vieš spoľahnúť. Čiže ty máš obidve úlohy. Musíš tomuto veriť, že tu je, že to riadi a tomu nižšiemu musíš ho naučiť, ako sa má správať. Čiže o tomto celom je... Aby dôveřoval to nižší tomu vyššímu. Tak, presne. Okay. To musí byť základ a potom vlastne z toho vlastne sa naučíš, akým spôsobom tam behajú tie myšlienky, trošku ich okontrolovať a vyberať si medzi tým a tým pádom máš to nižšie pod kontrolou tiež. A zrazu ten život, by si sa čudal, no takto dokáže byť úplne, že skvelý, začneš si manifestovať veci, ktoré potrebuješ, lebo máš čistú hlavu. Ty už si vieš veci predstaviť. Tá manifestácia to je vlastne len to, že ty si predstavíš veci, ako by si chcel, aby boli a predstavíš si ten pocit. Aké to je už to mať, ale aj tu vyslovene ten pocit toho, že to pocítiš na sebe a vtedy to pustíš. A vlastne ten neokortex, ktorý je vlastne na najväčšia časť mozgu, to je vlastne to je taký vizionár, to je taký projektor. On ti tam vlastne nakombinuje tú víziu, pošle ju sem dopredu, tam ju vlastne precítiš, tam je tá tvorivosť, pustíš to a to sa musí udiať. Tá vec sa musí udiať. Ak do toho vstúpiš analýzou, že ale čo keď to ja som nie na to vhodný a to nestane sa to. Porušíš si to. Ale ten neokortex, on proste, to je mašina. Šamanská kultúra hovorí, že ja to veľa hovorím v tom mojom systéme APU, tam hovorím proste ostré veci, lebo tam prídu ľudia, ktorí sú pripravení na tento typ informácií a tá šamanská kultúra hovorí a cítim to tak aj ja, že to nám bolo darované. Ten neokortex nám bol darovaný približne pred 500 000 rokmi. Je to najmladšia časť mozgu, najmenej prebadaná, má najväčší potenciál, najmenej ju vieme využívať, ale to sa všetko ide zmeniť smerom do budúcna a ten neokortex to je mašina na predstavovanie. To je ten projektor, to vyššie ja, to bytie pošle do toho neokortexu víziu a tam sa spáli adekvátne množstvo energie, to sú bomby, tam sa pálí tá energia, preto ju musíš zbierať, aby si mal dostatok na to tvorenie. Tam sa spáli tá energia, vytvorí sa vízia, pošle sa do predného laloku a so všetkým, čo tuto sa udeje, že to vlastne, že je tam tá vízia, že je tam ten zámer, že je tam tá vášeň, tak to vyššie ja s tým vždy bude, aj ten Boh sa hovorí, že je s tým vždy v súlade. Čiže ti to doručí. Boh ti doručí všetko, čo si akoby čistou formou správne namanifestuješ. Takže tá manifestácia to je geniálna vec. Ale môže sa diať iba keď máš čistú hlavu a keď takto. Manifestácia sa deje stále. Že toto je to, a je to taká veľká téma, neviem prečo som o tom začal rozprávať. Manifestácia je, niektorí ľudia si myslia, že to vedia iba duchovní ľudia robiť, ale to je na našom základe, my to robíme stále, to manifestuje cez teba to vyššie ja. Já jsem se tě právě na to chtěl zeptat, promiň, že jako v tom musí být tím pádem, protože si představujeme pořád nějaký věci, jak se dějou, takže to může mít i jako pozitivní, i negativní samozřejmě. Presne tak. Ak si napojený na toho vyššieho ducha, ak mu dôveruješ, minimálne o ňom vieš a dôveruješ mu zasa, tak už ti tam on nedovolí, aby tam prichádzali blbosti. Okay. Ak ale nevieš o tomto procese a dovolíš negatívnym, nízkovibračným myšlienkám, aby ti tam chodili, tak sa zmanifestujú. Určite. My sme vlastne stroje manifestačné. Ty manifestuješ každú sekundu, každé to teraz, niečo manifestuješ. Ak sa niečo nepodarí, tak je to preto, že si to pokazil analýzou. Niečo, čo by si veľmi chcel.
lebo to veľmi chceš a vstupuje do toho ten mentálny konštrukt, ktorý ti vlastne povie, že na to nemáš nárok, že si to nezaslúžiš a to ego, tá osobnosť tam že nemáš pod kontrolou a zasa tie zlé veci, to je tá hmota, o ktorej hovorím, že to tu je ostré, lebo ty si vieš s ľahkosťou zmanifestovať tak nepekné veci, že vieš, všimni si, že keď si niečo dobré pre seba potrebuješ, tak tam je milión otázok, prečo sa to nedá, prečo si to nemôžeš doručiť. Ale niečo zlé sa manifestuje strašne rýchlo, lebo ty na tým vlastne neuvažuješ. Tam ti to nepríde, ten mentálny konštrukt nepovie ti, že to je blbosť. To ti tam pošlo, že jasné. Čiže preto to hovorím, že toto je vlastne to peklo na tej zemi. Že vlastne zasa zo šamanskej kultúry neexistuje žiadne peklo. To neexistuje nejaký priestor vo vesmíre, ktoré by vyjadrovalo to peklo. Jediné peklo je toto, že ty si vlastne zmanifestuješ tam nepekné veci a ten vesmír ti to musí dať, lebo proste si to praješ, si taká božská byto, že ono ti to tam pošle. Takže nepekné veci manifestovať sú veľmi rýchle, lebo ty nezvykneš analyzovať, si ich predstavíš, že oni proste, keď si tak zvyknutí fungovaniu, sa proste stanú. A dobré veci manifestovať je náročné, lebo prídu ti tam tie ostrašovače a ten mentálny konštrukt začne ťa všetko vlastne presviečať. Ale to sa dá všetko zvládnuť a preto tí úspešní ľudia, ale myslím naozaj šikovní ľudia, ktorí sú tu, tak oni toto všetko chápu. Oni už nefungujú len z tej prvej roviny, z tej prvej úrovne a nefungujú len na takých zvieracích inštinktoch, ale oni už tieto princípy života chápu a potom si pozrie, že jak je možné, že sa mu tak darí tomu človeku, no preto, lebo on už chápe, čo tu hrá, nikoho o tom nebude presviečať, lebo je rád, že to chápe. Čiže chápe, ako sa manifestuje, čiže ty vieš, že ten neokortex je neskutočne dobrý nástroj. Bol nám daný, podľa tej šamanskej kultúry bol nám daný na to, aby sme sa cez neho vyvinuli ďalej. Tie všetky rozšírené vedomia, stavy vedomia, tak sa dejú proste, lebo ten neokortex, tam sa zapína neurónová sieť, sa rozširujú synaptické dráhy. To všetko sa ide teraz udiať do budúcna, to bude veľmi zaujímavé pre tých, ktorí chcú. A je to tam také, že ty si vlastne predstavíš určitú vec, tú víziu ti pošle, ten neokortex dopredu a ty si predstavíš ten pocit, že si tam. Ale není to na základě právě toho ega, těch tužeb. Ne, to je proste normálne také, keď ti teraz poviem, že predstav si, že sedíš na pláži, na bielom piesku s najbližším tvojim človekom, že ako sa pri tom cítiš a ty mi si schopný povedať, ako sa pri tom cítiš. Tak to je ten pocit. To ego ani mentálny konštrukt nestíha na túto vizualizáciu. To je tak vysoká hra, to je tak akože dobrý mechanizmus, rýchly, preto hovorím, že my sme skutočná technológia, že on nestíha tejto hre. To sú proste obrovské rýchlosti. On tomu nestíha. Čiže tam tá otázka, že či to je z ega, ono nestíha tam nič robiť. Ono to stíha len komentovať. Keď už je za tým. Ono to okomentuje, zanalýzuje, to je jedine, kde on stíha. Čiže on je stále pozadu tomu božskému vedeniu. Čiže ty si vieš presne predstaviť, aký je to pocit na tej pláži a ty si len predstavíš proste, že ako sa cítiš, keď si tam. A hneď to pustíš. A tým pádom to manifestuješ. Že to je vlastne, to je proste o tomto iba. Že ty už si, nemôžeš si predstavovať to, že ako tam letíš, ako tam prídeš a čo tam, to je blbosť. Lebo tam je veľa strachov, tam je veľa nahlodávaní, tam je veľa, kde môže mentálny konštrukt zasiahnuť. Si musíš predstaviť, že ako sa cítiš, keď už si na tej pláži a je ti neskutočne dobre. A ten pocit si vieš ľahko predstaviť, to ti pošle neokortex a ty zrazu si to predstavíš, teraz normálne pocítiš to celé, ten pocit, že čo to je a púšťaš to. A v tej chvíli sa rozbehne tá manifestácia. Tá manifestácia sa dá skvele potvrdiť aj tým, že sa o tom rozprávame, že ju dáš niekde do tej hmoty alebo ju napíšeš, to sú také potvrdzovacie nástroje manifestačné, že to napíšeš, niekde to uložíš alebo o tom povieš niekomu, ale tak, že čisto, aby ti to nenarušil ten druhý človek a nezasahoval do toho svojou vizualizáciou, ale proste, že sú to nástroje potvrdenia manifestácie, ale ak to vieš dobre manifestovať, si predstavíš ten pocit, a normálne pocítiš to v tom tele a cítiš to v tom mozgu a začneš sa usmievať, je ti to strašne príjemné a hneď to pustíš. A vtedy sa to musí udiať, lebo ty si neskutočná technológia. Že nesmieš brániť vlastne tej technológii. To je celé len o tom. Jo, to je fascinující téma takhle nakonec, manifestace. Jsem rád, že jsme to probrali. Kdybych ti měl dát ještě prostor na nějakou konečnou závěrečnou myšlenku, buď něco, o čem jsme se bavili, nebo nějaká závěrečná message?
Vieš čo, ja nemám tieto záverečné message, lebo mne to musí vyvstať z niečoho, takže nemám ani také, že čo, niekedy keď sa ma niekto opýta, čo by si odkázal ľuďom, no nič, lebo neviem, že ja až keď sa to vytvorí, tak môžem to vlastne, že veľmi cítim to vyššie vedenie, ale keby som sa mohol vrátiť k jednej veci, tak by to bolo určite to, že postráž si tú rýchlosť v tom teraz. Že to je jediná vec. Jediná vec, ktorá vieš, lebo aj keď sa bavíme, keby sme otvorili tému vedeckej, alebo medicínskej, alebo psychologickej, alebo spirituálnej, tam je toľko vecí, že ten človek, počúvateľ sa v tom úplne stratí, lebo rôzne pohľady na rôzne veci a sa dá všelijak obtáčať a toto my sme majstri v analyzovaní a to proste to nemôže do budúcna prežiť, lebo sa nám nedarí cez to analyzovanie, že sme v tom akoby dobrí, ale nedarí sa nám cez to napájať sa na tie vyššie princípy. Takže jediný, kde by som akoby jednu myšlienku poslal, keď teda sa ma pýtaš, tak by to bolo toto, že postraž si rýchlosť prítomného okamihu. Tam sa určite deje niečo zaujímavé, tam je skvelé kino nejaké, ktoré na teba čaká a ktoré ti chce, aby si ho videl. A to je jedinou úlohou len proste držať tú rýchlosť. Ako náhle z nej ubehneš, vráť sa naspäť. Proste stále maj len na mysli, že si dostatočne silný na to, aby si držal rýchlosť teraz. Že to je záchrana a tým pádom môžeš pustiť všetky poučky, filozofie, odborné, že drž sa toho, čo je teraz. Ako náhle to urobíš, tak tie myšlienky budú veľmi viditeľné. Čiže to má reťazový efekt, že ty vlastne uvidíš tú myšlienku. V tom teraz ju môžeš jedine uvidieť, lebo je veľmi ťažko ju vidieť inde. A oni sa začnú zoslabovať, začneš si v nich prehrabávať, vyhrabávať a zrazu proste si majster svojej reality. Toto je liečebný šamanský prístup, ktorý je vlastne spoločný pre všetky vyspelé civilizácie, kultúry, náboženstva. Tu sa to spája. Takže celé je to iba o jednej veci. A dá sa to. Vieš, všetci to vieme. Nemusíš byť nejaký extramacher, aby si toto chápal a začal to robiť. A keď sa ti to nepodarí, všetko je OK. Máš milión príležitostí. Každý deň nová šanca. Každá minúta nová šanca, stále nová šanca. To je vlastne aj taký najsilnejší odkaz tej šamanskej kultúry, kde som bol, kde som prešiel veľa tými ceremoniami a procesmi jednak s ľuďmi liečenými a jednak akoby aj sám so sebou, lebo som musel nahliadnúť úplne najhlbšie, jak sa mi dalo, aby som mohol pracovať ďalej s tými šamanmi. A tam bola vlastne taký najsilnejší odkaz, že čakal by si niečo veľmi, veľmi také hlbavé a neviem, úplne nadúpané a tam bola najväčší odkaz, to moje bytie mi poslalo, že každý deň je nová šanca. Čiže koľko tých šancí máš, koľko dní tu prežiješ v tom živote, tak toľko šancí máš. A potom sa to dá ešte rozdrobiť na detaily, že každú hodinu máš novú, každú minútu ty máš stále v tom teraz novú šancu. Si stále začínaš od začiatku. Stále si na novo. Že sa ti chvíľku niečo nepodarilo, zase ideš znova. Čiže nič si nestratil. Nepodarilo sa ti, v pohode. Ideš zase ďalej. Že to je vlastne kľúčom a tá ochrana tej existencie, že aj keď tu čokoľvek pokašľaš neskutočným spôsobom, máš možnosť to urobiť hneď znova, lebo sa zajtra zobudíš a je to nový vesmír. Nové tvorenie. Tak jo, tak já ti moc děkuju za krásné povídání a za tvůj čas. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, David, díky moc. Poslouchali jste Progress Talk s Marošem Vagem. Děkuju, že jste si poslechli další epizodu Progress Talku a podpořte růst tohoto kanálu tím, že dáte like, odběr či komentář.